Ahojte, vítám vás pri dnešnom streame z hry Euro Truck Simulator 2 Multiplayer a dnes by som tu mal mať na výpomoc toho, čo tu aktuálne není, tak ho ani neuvediem, ale je tu aj so mnou Livy. Ahoj Livy, vítaj. Ahoj. Čakáme na Lembyho, ktorý, neviem, čo tu nacvičuješ? Okay, inak všetkých vás tu vítam, Honzáku, Dominiku, Xmilku, nazdar, Defig aj Romane, čaute. Skôs máme Xmilku skrz nemenovaného Lembyho, ktorý pred 10 minútami pomaly napísal, že minútku. A už je tu, že by? Ne, tak to bolo z hry, tak nič. Ja sa asi nedočkám. A nie, to Livy pije. Čo, jak sa máte? Musíme počkať, keď tak počkáme ešte, ja neviem, pár minutiek. A potom by sme vyštartovali bez Lembyho. Lemby sa potom k nám niekam naportuje. Naportuje. A treba to brať tak, Chasey hraje ETS-ka a má tu flašku nemenovanej tekutiny čírej, ktorá sa podobá na vodu.
A vlastne ako každý stream z ETS-iek očakávam, že to dopadne zle. Takže asi tak sklus skrz strč prs skrz krk výhovorky. Jo. Myslíš, že to tento jazykolam ma nejak zastaví? Ne. To až keď stiahnem tú vodku. Takže asi tak. Inak každopádne, dneska by som veľmi rád videl taký menší hype, čo sa týka... jak sa to volá? Moment, ja to musím nájsť. Instagramu. Takže, kto nemá, v popisku je link. A chýbajú mi tam dvaja do 30-ky, takže dúfam, že dneska by to mohlo padnúť. A určite aj lajky, a lajky, a lajky, a lajky, a lajky, a lajky. A taktiež v popisku, neviem. Nie si v popisku, Livy. Sakra. Čo s tým spravíme, hm? No jo, no. To je hamba, takto som to odflákol. A stále sa snažím zdržovať skrz príchod Lembiho, ktorý nejak nedochádza. Ale v pohode, prečo nie? Tak asi toto zatiaľ doplním popisok. Takže kto ešte není u Livy na Twitchi? V popisku po refreshi máte link. A treba dať follow. Dosť často tam v poslednom čase som bola ja, takže komu je málo mojich streamov, tak môže dať Livy follow a možno sa dočka viacerého väčšieho počtu, uvidíme. A ja to vidím tak, že Lemby sa za nami portne, lebo on to ešte ani zapnuté nemá, stále je neprítomný a asi pôjdeme ďalej. Ja sa teším, až bude bourat a uspávať kamiony. Honza, ako neserma. Tak dáme sa tým nejakú krátku zakázku, ne? Jo, dáme escape, ponuka práce, nech tu nestojíme na mieste, externé prepravy a dáme si... Do Kesselu? Kassel? Kassel, tak počkaj. Kassel. Čo je Kassel? Kassel, mám Kassel, mám použité plasty alebo čo máš? Rýpadlo, to je asi jedno. Bager alebo digger, to je jedno. Berem. Tak ideme len tu ob kúsok. Asi ti vymiením, Jesse. Prečo zas? Jesse, ty to snad už vždy odflákneš. Čo odfláknem? A Barnabáši, ahoj, Defik, máme sa fajn, teda... Vlastne ja sa mám fajn. Neviem, jak Livy. Ale Livy má vedľa seba... Livy má vedľa seba jedlo, takže evidentne fajn. Že, keby píšem zle gramaticky, to je v pohode, ja, Viktor, ja tu gramatiku neriešim, to väčšinou tu riešia ostatní, takže to je viac menej jedno. Mne sa jedná o to hlavne, že komunikujete, píšete, žijete a je vám fajn a tak. Už som to napísal zle a je to tu. Ideš prvá, ja ťa musím mať pod dozorom proste. Super, to som nadšená. Nesmiem ťa pustiť. Lidi, hajpne to tam trošku tie lajčiky. No, aspoň ešte dva. Tak je ti spadlo ETS? Ne, teba to vykoplo. Proč mi to vykoplo? Netuším, ale bola si vykopnutá zo serveru. Takže ja sa portnem naspäť do servisu a počkáme si na návrat Livy. Jo, začína to pekne, inak možno, že spadne mne OBS-ko, pretože Windowsy mali evidentne ďalší update, ktorý mi úplne rozšteloval všetko možné. A čo sa týka chatu, nepoužívam overlay dnes z toho dôvodu. Menil som monitor, kto je na Instagrame určite vie. Menil som monitor a žiaľ, inteligentne som to zabudol si upraviť. JC bugnul Livy. Ja tu mám kinder vajíčko. Honzaku, nehovor to nahlas, lebo Livy ti ho zoberie. A to myslím veľmi vážne. Ne, ja tu mám spousty čokolády, akorát teď tak trošku umíram. Víťo, ahoj. Jak ti pekne povedal, Livinko, to ani ja ti tak nehovorím. No práve. Niekde bude problém, kdo vie. Ty mi hovoríš jenom Livy, že to se zháš. Ono, my sa smejeme, žiaľ, je to pravda, no. Lepím sa ti na zadek.
Můj zadek. Na tvůj zadek, ano. A tak, a čo? Čete, žijeme, jak sa máte? Máme. Dnes hovorím, pohodička, klídeček. Inak, úprimne, naposledy sme to testovali z Livy. A po asi dvoch zákrutách som skončil s rozbitým kamiónom. Nie mojou vinou, takže... A keď si pozriete jej štýl jazdy, tak je určite veľmi zaujímavý. A hlavne, pokým jej človek nepovie, bacha, je tam križovatka, je tam hráč, tak ona nezastaví. Ne. Doprče... Tam bola značka, ktorú som trafil. Výnimočne. JC, říká sa, že holka za volantem je to největší peklo, ale to ste ešte nepotkali JC-ho. Bacha, to už sa nehovorí. To JC za volantem je to nejhorší, to už je tu bežné, úplne. Moniko, nazdar, ahoj. Ty si tu nebola, pfu, no minimálne rok. Ja sa mám bolavo. Jo, defig, ja viem. Si mi písala, sorry ty vole, však nevidíš, že chlastám? Sa ukluni rusáku. JC konečný piatok, že jo. Libby, drž sa v pravom pruhu, bacha, ide ešte jeden. Myslím si, že dnes niekto z nás dostane ban. Uvidíme, kto. Bacha, je tu nejaká značka. JC za chvíľku uspí nejaký kamión. Honzaku, pozri sa, jak jazdí Livy. Ako je pravda, že mám už poškodenie, ale tá značka tam predtým nebola. Ona sa neskoro dokreslila. Ja mám nový monitor, ja neviem odhadnúť vzdialenosť. Teraz bacha, človek. Drž sa v pravom pruhu. Ideálne na krajnici. Lebo ide zákruta. Nechceš třeba, ja neviem, sa tam držiť sám? Spomal. Nech ťa predbehne. Dobre vieš, že bez teba nikam nejdem. Mm. Ja vždy len s tebou. Ale taký možno... Pohode. No, a že kto komu uspí kamióny? Fajn. Lemby, ak to počuješ, tak ťa zastrelím. Tomu ver. Inak... Taký dotaz, ja neviem, čo to je, nezdá sa vám, že Livy by mohla dneska aj streamovať? Skúste sa jej spýtať, či dneska bude streamovať. To len tak, mimo rečov. To len. Livy si bude musieť ísť nejdřív kúpiť vodku, rum a energiťák, aby zvládla ešte potom streamovať. Ale no tak, Livy. Všetci na to čakajú. Okrem toho, že som sa včera skoro dogrcal, tak piatok je super... Jo. Z čeho si sa dogrcal? Ja mám poškodený kamión. No to vidím. Ale ja jedu v pravém pruhu pred sebou, daleko. Aramisi, čau. Ahoj, Aramisi. Mohla by si ma počkať, prosím? Tak ja jenom beru z tej zatáčky, jo. Stačí spomaliť, nemusíš zastaviť. Možno aj budeš musieť zastaviť, lebo mne skapíňa motor. A tak, čete. Rami, ty si ani nepozdravil, ako sorry, buď som slepý, alebo si ani nepozdravil. Inak som strašne zvedavý, že či dnes, okrem samozrejme nejakého hype-u lajkov, čo by som bol fakt rád, prídu aj nejakí ľudia, ktorých som tu 100 rokov nevidel. Napríklad taká Monika sem došla, pozdravila, aspoň. JC, sleduj cestu, no... Defik, niečo ti poviem. Ja som schválne do nej nabúral. Ale pšt. A inak... Áno. Dobre, netrúb ty vole, ja som v pravom kraji, či ceste, vozovke, neviem čo to je. A teraz mi utiekla myš. A inak mám volant kúpený a už na ňom nejazdím, takže asi tak je tu vedľa mňa. Shut up. Ja vám nepočujem, ja mám vypnutý ten voice, našťastie, evidentne. Alebo iba si ťukáte? Alebo aj niečo kecáte? Hello. Dobre, super. Jo. Jo. Pekné stereo. Livy, ja sem niečo snedl, co sem nemiel. Co si snedl a co si nemiel?
Livy, ty sleduj cestu! OK, ja si dám tempomat na 80, obidva ja si dáme tempomat na 80. Ktorý aktuál... To jede jenom 60-kou. No to ti neviem povedať. Motor zlyhal. Ja sa chcem napiť a motor mi zlyhá. Tá flašku, tú flašku, dlhé správy, to je tvoje, vždy nabúráš. BTV, to je karma za minulé, keď si ma ty nepozdravil. Ho, arami si. Ja som ťa pozdravil, síce neskôr, ale pozdravil. Prečo furt kecáš? S kým tam kecáš, hej? Počkaj, nesmieš mi tak utekať. JC, máš vodičak, samozrejme. Dneska som odjazdil 200 km asi. Plus robota späť. Takže áno, viac menej ma vodičák živí. Ja potrebujem otvoriť flašku. Tak, teraz je tá ideálna šanca. Tak co, dej si, kde sa flákáš? Čakám na Lambyho. To sa asi nedočkáš. Evidentne, ne. Hlavne, že dohodnutí sme na 7. JC, na toto ja mám pamäť. Blbečku. Počkaj, on je vedľa teba? No tak počkaj. Toto ne. Livy. No. Počkáš ma. Evina. Ty vole, ja to potrebujem mutnúť, rýchlo. Emre, ich sa basil tu tadak. Ježiši, drž hubu. Lan basil tu. Lan basil tu. Tichšie, tak. To sú nejaký rozdíky. Jo, prečo brzdíš až tak moc? Tak ja čekám na tebe, ne? Ja neviem, jo. Zadeček. Je, potrebujem servis. Čo ty? Ja mám pocit, že... Dobre, ja to hrám na klávesnici, OK. Ale to, čo predvádzaš ty, stále sa snažím zistiť, že na... Jasné. To vždy aj ja hovorím, jo, ja som tú značku schválne zobral. Jo, tie svodidla, to bolo úplne na schvál. To je zajímavé, že ja nemám ani 1% poškození. Aha. Ne, lebo ja som nabúral do teba, lebo si ma určite vyblokovala. Jasný. Že... Za všetkým hľadaj ženu. Tak sa to hovorí. Jo. Te musím dopehnúť. Nepotrebuješ tankovať? Ani ne. Mám plnú nádrž. Jo, v pohode, ja len pamätám si naposledy, ak si vbehla na benzínku cez pole, ale v pohode. Tak. Ja som si to chtela skrátiť. Aramisi, evidentne tu dlho si nebol, ale pozor, Jarek. Trakre, nazdar. To je Livy. To je proste Livy a už sme párkrát streamovali, i keď asi viacej sme streamovali u teba spolu, nie? To asi ne. Ne. Ja tak neviem. Tak pol na pol. No, tak dobré. Livinka je mega vodič. Že jo, víte. Lepší, jak ja. Inak lidi, dajte like a Livy bude šťastná. Áno, dajte like a follow. A v popisku máte jej channel Aramisi, síce na Twitchi, ale viem, že si aj na Twitchi, takže určite jej daj follow. A vlastne hoci kto ešte Livy nedal follow, môže, pretože... Ja sa snažím dneska aj spisovne rozprávať. A pretože aj tam sa objavujem. Keď nemám náladu u seba streamovať, tak sa zvyknem objaviť občas aj u nej. Dosť často. To bolo také. No, chodí tam, no. Nie, no, áno, no. No, doleze tam, do prosíka sa. Jo, jasné. Kde si... Bacha, rytíš. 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 Áno. Bílém, ja mám červený.
Prečo to nehráš na volante? Trackere, úprimne, na volante to hrať je to také v pohode. Neviem, proste na tej klávesnici ma to viacej baví. A hlavne, neviem. A hlavne, že som si kúpil volant za 150 eur. Aha. A no, nehrám to na tom, takže tak. Neviem, volant som viac menej veľmi dlho už nepoužil, takže skôr by sme si mohli dať z Livy nejaké preteky. Ja budem hrať na volante a nepovie... Motor zlyhal. Nepoviem jej to. Máš nejaké pretekárske hry závodné? Ani ne. Tak škoda. Ty máš prácu, reklamy 100%, pozriem sa, ale neviem, a to som tu... Až čo? Ty máš prácu, mám do prdele svodidla. Ty vole, tak toto nedám, to je Aramis, ty to robíš schválne s tými dlhými správami, však? Ja si ťa pamätám. Sa, ale neviem, a to... Počkej, a to už až tak dlho nebol naposledy na tom Arku, ne? Je takový? Na streame. No jo, na streame z Arku, ale my sme potom streamovali, asi Minecraft sme mali. Aj tam si bol, tuším, Aramisi, neviem. Každopádne, je to proste Livy. Ako rytíš na bílém koni. Ale ja mám červený kamión, tak musím mať aj červeného koňa, čiže mám červený kamión. Víťo, ďakú. Aramisi, lebo si mi dal follow. Preto. Livinkine streamy na Twitchi sú mega super. Jo, jasné, zase sme na mojom streame, poďme chváliť Livy. Jasné. Nič nové, keď sa tu nehovorí o žrádle, tak poďme chváliť každého okrem JC-ho. Stejpe, nazdar, čau. Poď ma pochváliť, Stejpe, prosím ťa, pochvál ma. Stejpe, ahoj. A je to v prdeli. To bude hneď ahoj, Livy. Inak keď vám budem fučať do mikrofónu, tak sorry, ale ten mikrofón netuším, jak ho mám mať nastavený, takže už mám z toho nervy. No tak JC bude mi červeného kone, presne tak. Áno, ale nie až tak na schvál. Omylom a na Arku to bolo Barb. Áno, Barb. I vlastne prvýkrát, keď bola v videu, tak bola Barb u mňa, za čo som wow. Takže ja som bol z toho brutálne prekvapený, ale... Žijem. JC, ukážeš, jak pijí kamiony? Jo, skoro si to videl. JC, si super. Trackre, ďakujem. JC je top 100% no fake. JC, please, neurážaj sa, ty máš mega super streamy. Tak to sa to robí. Ale nie. Pôjdeš, v rámci srandy všetko. Ako ja som rád, pokým sem chodíte, teraz aktuálne ja tu vidím 11 ľudí, a 6 lajkov, vážne, no tak. Livy bude plakať. A to verte, že ju nechcete počuť plakať a byť nasrata. To dokáže skombinovať a to... To ma bude boleť. A jakou nemoc ten tvoj kuň má, že je červený? Nevím, nemoc... Ne, to nemôžem do verejnosti povedať, na verejnosti povedať. No, ako neviem. Pretože zase by vznikali nejaké YouTube fámy a o to asi nestojím. Takže proste červený koň. Chlem sa ako sa to. Ja ťa zabijú, ja ťa zabijú. Ja čítam chat. Ty si sa kde si... Ty neumíš vidieť ani kdy seš přízlivej, ani kdy seš opilej. Prostě, smůla. Ohni! Co dělá? Pust ma! Můžeš je nechat jet, ty vole? Ne, nemůžu. A už to začíná, prostě pozrite, málo lajkov a já jsem se sekol. A už je nepříjemná na mě. A viete, čo to bude mimo stream? To fakt chcete, jako sorry, ale... Jo. Já to tak schytám, že konec. No, to si píše konec. Jo. Jo, tak ste to sami počuli. Pozor, nevíš parkovať. Do prdele. Ne!
Ty si to zaparkovala, že? A ne, a já. Aramisi bola Barb u mňa na Arku, ale nekecala do videa. To si nikdy neprijala, vždy som jej tomu vyhovel. Alebo vždy som tomu vyhovel, takže teraz to bolo také prvýkrát v Arku Aberration. Najľahšie ako rozveseliť JC-ho. Čo? Dať like? JC má, mám dať like? Aramisi. Byl dlouho na sluníčko, proto je červený, easy. Ne, nebo spíš, jak pořád naraží, tak je oblacený. Vy ste boží chalani, všetci. Všetci, nielen chalani. Teraz síce ste aktívni chalani, ale wow. No tak to je on, je nedopečený. JC je vúl, hm, nice. Čo mali vy za kamión? Nevím, nejakú srajdu, ty kokos, úplne najväčší šrot, aký si tam mohla vybrať. Čo to je, Renault, ne? Nechceš to už zaparkovať? No ale tak... Tak ja tu vypnem motor. Aha, nie, on bol vypnutý. A nejaký Renault, asi Renault tam máš, čo si si kúpila? DAF. DAF? Tak DAFa. Teoreticky, ak sa mi nestihne portnúť, tak si ho pozrieme, čo má. Ale keďže robí na schválnosť... Aha, ona to nevie stále zaparkovať. Jo? Ja neviem, ale proč mi to nejde? Musíš rovno zaparkovať. A teď sem rovne. Inak, Livy tam má asi koľko? 10 hodín dokopy, možno ani toľko nenahratých. Ale musím ju pochváliť. Ľúbi sa mi ten kamión. Livy kričí na JC, hashtag Livy kričí na JC-ho. Viktor, to nemusí byť ani hashtag, proste to je žiaľ pravidelné. Ako chápeš, proste na streamoch hej, hej, ha, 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 a ty vole, skončí stream a... Tak, no. No, nemôžem to, lebo by som si asi už rozbil stôl. Ukáž svoj kamión. Jaj, kamión, aha. Scania. Blikajúca Scania. Radku, nazdar. Nejlepší je ten panáčik, čo má v kabíne. Tá hra je zapredaná. To je panáčik, čo tie pneumatiky predávači? Áno. To keď dostanem defekt, tak... Ja mám náhodou, mám nejdražšího DAFa. Jo. Na to ty nemáš money. Samozrejme, preto sa portujem do servisu a idem si opraviť rozbitý kamión. Keď mi praskne guma, tak poprosím panáčika, čo tam visí za hlavu a on mi dá nové. JC, tie blikačky, čo máš na motore, to je aké DLC? To je to posledné, to Special Cargo, prosím pekne. Ja som sám o tom nevedel, ale je to tam a už len kvôli tomuto DLCčku mám. Maty? Europa 3? Asi Europa 3. EU 3. Livy. Aha, už ťa mám v sebe, dobre. Hashtag hihihi, hahaha. Už netreb, prosím, po stole. Defík. Okay. Ty si ešte tu? Takže nielen kľúci sú aktívni, ale aj minimálne... A to som prosím ešte nevyšiel ani zo servisu, ale v pohode. Takže dáme... Myslím si, že len by ho asi odtiaľto vykopnem z tejto rúmky, lebo... Ale neviete si predstaviť, jak sa tešil na to, že si zahráme a proste on úplne sa na to vyprdol. A... Mám tady zakázku aut, pardon, že to přerušujú do Rostoku. Moment, Rostok. Rostok, Opr, Roskov. Rostok, ale Rostok. Mám Rostok, ideme, bereme. Jo, ja si tady koupím teda ešte garáž. Jo, ani ja nemám, takže tiež si idem. Niekde, a kde? Neviem. Niekde som ju po ceste videl. Naviguj, JC, když je to špatný nápad. To není to uver, že to nechceš. Musím se kvůli stres chudák Livy se musí kvůli JC mu stresovat. Jo, přesně tak, Honzo. To je hrozný. On furt má nějaký keci, jako. Kdybyste to viděli v reálu, jako to je prostě. A tie modriny, čo mám, čo? Čo tam ešte, Fanny, nazdar Fanny, ty si teba som tu ešte asi nevidel. Pretvárky. Scania to má,
moja sestra auta, ten brúder, čo je, tá skoro istá napodobnená zmenšená. Nechcem byť hnusný, ale kto si? Mám u teba odber a neviem, kto si. Funny, ani ja teba nepoznám, takže sorry. Absolutne netuším, prvýkrát ťa tu asi vidím. Takže nevím, 15 ľudí. Asi vidím dobre, 15 ľudí. 17. Wow, lidičky, wow, tak. No comment. 17 ľudí a 8 lajkov tam vidím. No tak. Jeden klik vás nezabije. Pojďte lidi, šup, aspoň těch 15. Lemby už píše, zabijem ho. Momentík, teraz som sa... Ne, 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 ja... Môže mi niekto vysvetliť? Vinko, promiň mi tu, byla to jenom sranda, ty jsi ve skutečnosti mega super. Víte, to není na tebe, to je sranda. Môže mi niekto vysvetliť, prečo to mám zblbnuté? Všetko? Capture Celý third? zblbnutý, hlavně po ránu. Aha, no dobre, takže nič, to nevyšlo. Čo? Tak to som posral. Počkaj, len by niečo písal, ale problém je, že mne to zaznamenáva Steam z nejakého dôvodu. Áno. Update. Že? Jo, Áno, presne. Ale ja to spravím takto. Sorry, ale ten na ETS nejdu, možno později, máme tu problém. Takže s Lembím sa žiaľ User was moved out of your channel. rozlúčime. Asi toľko, a toto nemôžem otvoriť. Dobre, takže Lemby žiaľ dnes nebude, alebo aspoň minimálne teraz nie, uvidíme, jak dlho bude stream. Každopádne, máme za... Microphone muted. Microphone Áno, activated. sorry. F7 Enter. Ty už si predpokladám naložená, že? Čekám. Tady Livinko, pomalinku. bola jenom sranda, ty si v skutočnosti mega super. Dobre, to sme tu dlho nepočuli. To čo je, že buď môjim patronom o tom niečo hovoril, ale čo to bolo, neviem, to je kravina, nerieš, to je niečo jak donaty. Len pravidelné webka, u Livy. Nevadí, aspoň ETS 2 livestreamy pri jedle. Fanny, ak si nepamätáš, možno ti niečo... Ak si sa ku mne dostal predtým z dôvodu ETS-iek, tak ja som ten, čo prevracia tie kamióny. Možno ti to už niečo povie. Kde si stále sa neviem rozhodnúť, či ten prst mám... Aramisi, daj tam ten like! Nehnevaj ma. Ne, vieš čo, Aramisi. Aramisi, okej, okay. Ja ti poviem tako. To je... Jesse, víš co, buď ticho. Aramisi, prosím tě, jestli se ti ten stream líbí, tak dej like. Budeme všichni rádi. A jo, neposlouchej, on je hloupej. Inak chcel som ti prenechať slovo, ale v pohode. K tomu som smeroval, že proste nechám to na ňom a potom som chcel povedať, že Livy, môžeš prosím ťa niečo dodať k tomu? A ty si ma prerušila, a však to vlastne nič nové. Furt len JC, no dobre. Bude i niečo iného? Joj. Radku? U mňa nie, asi u Livy na Twitchi možno, neviem. Neviem, či ma tam bude chcieť, uvidím. Uvidím. Počkaj, kde si zas? Já jedu, já nevím, kde A jsi prečo ty. ma nepočkáš akože sorry, ale tak ja musím reagovať aj na chat? Hej, on prevracia kamiony do Jarku, každú jazdu. Jo, áno. Inak v pravo dole v obraze vidíte, okrem toho chatu, ktorý je nastavený tak, jak je, tak vidíte, že alkohol za volant nepatrí. To, že tu pijem, ja tu pijem len proste nejakú, ja neviem, jak to teraz nazvem, jahodové už bolo. Jablkové mlieko tu pijem, takže v pohode. Nechci si ten chat přesunout trošku nahoru. Je seknutý. Neokryje ti to tu minimapu. Aha. Ty vole, ten update Windowsu bol tak dementný. Ešte aj s FPS-kami to ukazuje, čo mi neukazovalo. Fajn, môžeme ísť. Zajtra vidím, čo budem mať celý víkend na robote. Opravovať celé chyby po OBS-ku, či po Windowse. Stále mi nič nehovorí to meno, ale asi idem ETS a ja. Poď k nám, poď Fanny, normálne poď, aký máš Steam? Sorry Fanny, toto nepridávam. Alkohol za volant patrí. To som ja nepovedal, to nie sú moje slova. Je, nejak sa ti trase zadek. Jezdíš ako opilý, kebyže len ako.
Jesse to zase rozbil. Nerozbil som nič. What's up? Inak... What's up? What the f... Počkaj, ja, po čím je oný voice chat? Mne to tu neukazuje. A mne nejde X-ko zas. Aha, ide. Len... Ide, okej, okay, sorry. Jezdíš ako Jesse... Ja... Takže Radku, ja vždy tak jazdím. Ja tie ETS-ka, nie, že ETS-ka, ja proste žiadnu hru neberiem úplne vážne. Teraz som si zapol na stavenie na monitore obraz, kontrast a čo ja viem čo. Takže tak, 10 lajkov. Odkiaľ idete kam? Do Roztoku ideme, ale odkiaľ, absolútne netuším. Z Kašle do Roztoku. Z Kašle. Áno. Hasič, a je, máme tu hasiča. Už je všetko v pohode? V pohode, môžem to rozbiť, máme tu hasiča. Čau, hasiči. Takže... Á, pribil odber hasič. To bol jingle pre teba, ďakujem za odber. A určite odporúčam, ak máš na Twitchi konto, v popisku je aj Twitch, link na Living Twitch. Pardon, Living in Twitch. Aspoň jedno plus. Takže tak. Pokud je tu nejaký prodejce klávesnice, JC vám udelá reklamu výmienou za jeden vzorek. Počkaj, jak jeden? Ešte jeden do súťaže potrebujem. Z Kašle. Ja mám chřip. Pozor, kamión. Vľavo. Takže pohode. Ale ja som to asi nedokončil, ale ja tie hry proste neberiem vážne. Ja hrám tak, jak ma to baví. Baví ma robiť bordel v ETS-kách v rámci normy, v rámci toho, aby som sa maximálne poškodil, nerobím naprieky druhým, to fakt nie, takže... A Mati, ahoj, teba som si tu nevšimol, neviem, či si písal aj predtým. 15 ľudí, wow, vy ste sa zbláznili, 12 lajkov tam vidím. Šikovný, udelej smyk, tak to nedokážem. Dokážem všetko, dokonca v ATS-kách som prevrátil kamión na strechu, čo som myslel, že je nemožné v tejto hre a podarilo sa mi to tam dvakrát, takže asi tak. A dnes máme takú pohodičku a pravím, keď bude Livy spokojná s lajkami, ktoré pod týmto streamom budú, tak bude aj u nej stream, budeme pokračovať a možno si dáme troška takú nejakú, niečo inú, neviem. Čo som chcel povedať, ale v pohode. Takže niečo iné. Jojo, psal. Tak sorry, Mati, nevšimol som si ťa. Ospravedlňujem sa ti. Moja chyba. Ne, si robíš prdel. Nevieš náhodou, aké mám heslo na Twitch? Samozrejme, že viem. 1, 2, 6, 8. Aha, počkaj, to je môj PIN kód, sakra. Tak tým, ne, to je jedno. Takže zajtra budem mať vyrabovanú kreditku. Mne sa ľúbi, ak sa ľúbi hneď ozve. Jo, už na tom pracujem, moment, už. Ahoj, Jesse, ale vy práve príjemný zbytok večera a príjemný víkend, idem sa sprchu. Ahoj, víte, mne sa hezky. A maj sa, ahoj, sa sprchu. Zadek. Môžeš mi už nechat môj zadek? Ne. Dobre vieš, že ne. Ale četl si to. Aha, tak sorry, akorát z toho kašľa ja mám ne, chrípku, iba to som čítal, tak sorry, možno som nejak prehliadal, ja som troška teraz... Hello. Dobre, skúsim. Ne, nejde to. Chudáci, ale predstav si, ne, teraz fakt si predstav, že proste... Bacha, nejaký rýchlik ide. Do pravého sa zaraď. Bacha, on ťa setne. Ne, on sa vykotil. Si ho naplašila. Chudák, logistic Jackie. Teraz bude nadávať. Ale on išiel jak blázen, ako sorry, ale tak to som videl, je to za. Easy. A inak, poškodenie návesu 1%, ale v pohode, to nie je mojou vinou, to je opotrebovanie pneumatík. Barb, ahoj, vítaj, je nakoukáva, musím važiť a péct, jak pak se máte? Tento ma chce asi vytlačiť. Ja sa mám fajn, Livy má pri sebe jedlo, takže fajn, odpovedám za ňou, za to dostane zdrbané, ako ináč. Sejdeme sa v nejakém mieste, ideme do Roztoku. Maty,
Dobre, však ty vole máš tam kilometr místa. Buďte tam pod kontrolou! Ty vole, tak nech... Už ťahám nožičku za sebou. To hovoril vždy X-Milek, ty kokos. Klídeček, praskne ti žílka a budeš ťahať nožičku. Alebo také niečo. On to povedal tak vtipnejšie, ja to neviem napodobniť. Natočíš Mudrunner? Mudrunner, myslíš? Nie. Zatiaľ nad tým neuvažujem. Supič! Okay, friend. Report! Report! Come on, guy, come on! Ja ich tak neznášam, týchto. Úplne bezdôvodne. He's just retarded. Dobre. Inak to bolo celý čas na teba, ale v pohode, čo on asi hovoril. Ako to hovoril? Netuším, nemčur nejaký, neviem po nemecky. OK, počkám. Ahojte Patriku, nazdar Patriku. Desi sa už začína trochu hnevať. Tak sorry, ale začne mi tu zjapať do uši po nemecky, čo není pomaly ani medzinárodný už jazyk, tak ako nech ide do prdele. Keby tu na mňa hovorí po česky, po slovensky, čo sú medzinárodné jazyky, tak ako v pohode. Jo. Najlepší vodič je ospalý vodič. Ja mám nohy nahoře. A řídím pravou rukou. Pravou? Aha, okej. Okay. A kde máš ľavú ruku? A tu, za hlavou. Popíram si hlavu. Jo, už som si to predstavil, okej. Okay. Jesse sa už začínal, to bol Nemec. To mi je uprdele, či to bol Nemec, Afganec, Ukrajinec. Nech mi dá report. Není to prvý ani posledný report, ktorý tu dostanem. Nič som mu neurobil. Ešte raz tu bude po mne zjapať, tak potom ukážem, čo dokážem. A to nechce zažiť, chlapík. Takže... Ne, nejde? A ako teraz kúknem tu Ivy. To není Ivy, to je Livy, inak Aramisi. Retard! Niekto do mňa nabúral. Dobrý, no. V pohode. Necháme... Je přejetu, ony? On do mňa bude búrať, on je debil. Proč by do tebe búral? Čo ja vím, ty vole, normálne to do zadku do mňa napálil. Freeze. Lizci robí pohodlie za volantom. Počkaj, aha. Neviem, či to je on. Áno. Jo, to je Neroky. On napísal, že freeze. What? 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 Ja by som chcel vidieť, jak Livy hrá Dead by Daylight. Dúfam, že nie takto. Ne, to ne. Tracker mám Trasmastera toho základ, to je 150, ale hovorím, nepoužívam. Aha, sri, Livy. Livy si robí pohodlie za volantom, to bol Nemec, dobre, to som čítal. Ale vravím, treba tam dostatok lajkov a Livy bude streamovať. Inak to je zaujímavé. U mňa, keď bude dostatok lajkov, tak inde bude stream. Zaujímavý marketing. Nože? Ale prečo nie? Nemec to JC mu napalil do zadku. To nebol Nemec, to bol ten oný Neroky. Ten nehuboval, hubovali tí z firmy. Ale bolelo to. Aha, zas, pozrite, on úplne laguje, ty kokos. Ale má 41 milisekúnd, sorry. Takže, a teraz sa zastavil, ale funny, nazdar, funny, už ťa vidíme, už si 300 metrov od nás. Za koľko mi ho predáš? Koho, Nemca? Ja nie, volant, aha. Jaže Nemca, Nemca ti darujem. A Livy, Livy, neviem, koľko ponúkaš za Livy? Livy není zlaté kopka ani prodejná, takže sorry. Počkaj, no tak, no. Keď tam bude pekná ponuka, ako... Tak môže jí dát mě, že jo? Může si mě koupit tak za 100 000 miliard euro. Počkej, to je koľko má nul? Hodně. Okay, nevadí, ale stejně ti to napalil do zadku. A dost to bolelo, Honzáku, strašně to bolelo. Au. Už si dlho nesadnem.
Zas nějaký inteligent za nami? Laguje to mě, alebo im? Lebo já už fakt nevím. Aha, já mám 88 milisekund ping. Takže máme odpověď na otázku, alebo otázku na odpověď. Jedno z toho. Zaku, mám na teba dotaz. Aha, 725 na streame. Já jsem rád, funny, že vůbec aj toto dokážem streamovat. Full HDčkový monitor jsem si koupil asi včera. A 1080p vůbec nedávám. Můj internet, toto je maximum, které můj internet zvládne a už aj to je občas nepozerateľné, takže asi tak, no. JC, tu sa chystá aukcia, tak já idem. Ahojte, Moniko, ahoj, díky, že si tu bola. Dúfam, že ťa ešte niekedy tu uvidím. Ahoj, Moni. OK, teraz dáme, inak Matý si tu, lebo vidím, že si na Steam ma hodil, či si v tom v Rostoku. Dajme do chatu hashtag ping. Ja za ten ping nemôžem, ping je v pohode, 31, to bola náhoda. Niekto sa nami legit. dajte do chatu normálne, spravíme hlasovanie, normálne v chate, napíšte do chatu, kto lepšie šoferuje, ja alebo Livy. Samozřejmě, že já. Ne, tam to bude podle mě... Kam jdeš? Aha, dole, sorry. Tady je přesná ukázka toho, kdo líp šoféruje. Já sledujem chat, který mám úplně debil... Počkej, proč si ten monitor nedám hore? Zaujímavé zjištění. Jo, zajtra vyrábám nový držiak. Ne, to by mi upadl krk. Můžeš se držet v pravom pruhu, prosím? Lebo za nami někdo jde. Je to Matý... Fanny! Fanny. Fanny je za nami, já chcem vidět jeho kamion, ale nie moc zblízka. Ano, Patriku? JC lepší, Livy? Ne, to hlasuje. Jo. Takže JC, ahoj, jsem tu nový. Gamere, čau! Vítaj a doufám, že se ti to bude páčit. Oba strašně. Tak to bylo asi to nejlepší. JC lepšie šoféruje, Livy, a to popravdě, co se řeší? Barb, kdo lepšie šoferuje, či já, alebo Livy? To se tu rieši. Barunko, kdo lepšie? Vole, chudák Fanny, ten to do mňa napálí, ale nie mojou vinou, prostě. Takže, kolik mi dáš? Ty vole, to je svíňa. Prostě z tejpa poznám už neviem jak dlho. A prostě on odo mňa pýtá prachy. Luboš, nazdar, teba som to dlho neviděl. Tak pekne, prichádzajú noví ľudia, teda staronoví ľudia. Čau. Soptiku, nazdar. No tak, poďme. Určite nezabudnite, v popisku je link na Twitch Livy, kde budeme pokračovať, nehovorím priamo v VTS-kách, ale možno, neviem, počkaj, vlastne ja ešte nie som stále pozvaný, ešte som nedostal pozvánku. A troška sa mi motá jazyk, takže úprimne, možno keď aj budem pozvaný a budem u nej na streame, tak budete počuť moje chrápaní, ktoré nemôžem napodobniť, lebo Barb mi povedal, že ešte raz zachrochtím, tak dostanem do držky. Ja som to ubrzdil, to som veľmi rád, Fanny. Ale fakt to som nechcel brzdiť. Kamže jedete? Rostok, ale myslím, že do Rostoku. Neviem, jak... Počkaj, my sme ešte ani v Rostoku. Kolikrát si byl už príkop... Inak som rád, že cudzí ľudia sú so mnou, alebo v úvodzovkách cudzí, ale proste tých, ktorých poznám, tak ja už sa nehrám. Ako si má nastaviť, aby mi tam ukázalo ten vítan a tak, vítan? Neviem, ešte raz to skús napísať. 1 rok, 3 mesiace, 2 dní, 15 hodín, 21 minút, ty vole. Stejpe, ja sa ťa začínam bať, keď to takto presne vieš. Normálne mám z neho strach. Normálne podľa mňa on má voodoo panáčika, vieš, že bude už Ultimate Chicken Horse? Ne, tu máš. Bude už Ultimate Chicken Horse? Ne, tu máš. Nemáme tretieho partiaka na Ultimate Chicken Horse. To len tak mimo rečou. JC padá do Jarkov, ale Livy zase blokuje. Je to také isté asi. To som veľmi rád. To máš stiahnutý? Nie. Všetko, čo používam, je 100% legálne. Bude stream, hra... Chudák Fanny, keď vidí, jak šoferujem naživo, tak je to dosť asi drsné. Simpt MHD, aktuálne čakám nejaký väčší update. Dlho som to fakt nehral,
Ale liveko niekedy by sme mohli dať. Zajtra by som... Mám proste chuť na Dead by Daylight, tak zajtra možno liveko dáme z Dead by Daylightu. Uvidíme. Niečo musíme vymyslieť. JC spí za volantem. Ne. JC chlasta za volantem. Vpravo dole alkohol za volant nepatrí. Ty vole, na mňa sa do mňa sa tak pustí Európska únia, že propagujem chlast za volantem. A hlavne na Instagrame, na ktorý môžete dať odber, je v popisku videa. A dajme dneska aj tú 30-ku. Dúfam, že konečne sa mi podarí tých 30 sledovateľov na Instagrame, čo by som bol veľmi rád. Huba mi ide. Môžu sa ešte pridať, keď vieš heslo do tejto rumky, do ktorej neviem heslo ani ja, tak dojdi do Rostoku Lemby a môžeš, potom ťa pretiahnem. Teda presuniem do tejto rumky. Koko napravo. Jo, všimli sme si ho. Takže Lemby, portni sa do Rostoku, prosím ťa, a tam si vyberieme zakázku. I keď asi on není na streame a ja mu napísať nemôžem, pretože mi zaznamenáva chat a všetko okolo. Dáme dlhšiu správu. Ne, nesarte ma. Ne, to iba Aramis proste. Ešte, že dobre, že tu nemáš craftera a ešte neviem, s kým ste písali tie kilometrové správy. S Mifusom tuším, ty kokos. To vždy. Vždy zákon schválnosti. Blížil sa tunel so zákrutou a oni písali kilometrové správy, aby sa JC vykotil. A to som použil slušné slovo. Fanny sa nás ešte drží, to som rád, že ho to ešte neomrzelo. Mohli by sme sa dohodnúť, že by si som išiel s vami. Gamere, ideme do Rostoku. Takže z Rostoku kľudne môžete, ale nepočítajte s tým, že budem jazdiť úplne Rostok. Aj rozkrok. Nice, easy. A nepočítajte s tým, že to je úplne čistá jazda, proste ja si to užívam. A hlavne, problém je, že chat mám úplne debilne schovaný za mikrofónom, takže výhovorku mám ako takú, prečo búram. Ja sa pripojím na MP Europa 3, určite na Europe 3, Rostok, chvíľku tam počkáme, dáme si pauzičku, takú minutovú, asi dvojminutovú. 5-minútovú. Aha, tak kurš pauza, oh shit, funny. Ty vole, skoro som pustil do gati. A stále máš 28 sledovateľov v Defiku, ja viem, ja som si to teraz pozeral. Nedáme tých dvoch na Instagrame, škoda, je to v popisku videa, keby náhodou si to niekto rozmyslel a chcel to zaukrúhliť na tú 30-ku. I keď aj tak tam dávam hovadniny, ale je to pre mňa také... Videli ste to? Proste brzdíme, bez smerovky, bez brzdy, bez všetkého. Takže, jo. Som veľmi rád, že sa to... Zabočíme, tak ja neviem, nepojedu to stopkou, ne? Europa 3, gamer. Europa 3 a budeme tu chvíľu... Ne. Budeme tu chvíľku čakať. Takže bude tu chvíľko pauzička. Jeden rok, Honzák, jeden rok, dva mesiace, 16... Ty vole, už Honzáku, aj teba sa bojím. Chudák Fanny. Ten je taký rád, podľa mňa, že nás predbehol. Jak nikdy. Kde si spraví na streamu nečteš? Na sti... Na streamu. Počkaj, na streamu. Lemby, ja som ti hovoril, čítam, len nemôžem si zapnúť shift tab. Libby, máš to v čete. Nemôžem si zapnúť chat, lebo Windows mal update, ktorý mi všetko rozhasil. Takže áno, nečítam aktuálne. Čiže môžeš sa pridať, dojdi do Rostoku, ja ťa hneď za chvíľku sem presuniem k nám. Máš mať zapnutý stream. Ty vole, moje... Ne, toto nedám. Takže Lemby, Rostock. A čakáme ťa tu, máme tu minútkovú pauzu, dvoj, troj minútkovú pauzu. Ja sa sekla? Jo, je tam zábradlí. Jo. O to sa veľmi rád aj ja seknem. A budeme mať takú chvíľku na troška pokec. Dúfam, že ano, v tom čete napíšete nejaké správičky. Ja to asi zahodím. No. Plne až do streamem tady, tak si dáme takovou 15-minutovou pauzičku mezi streamama. A bude pokračovať teda asi stream u mě, jestli neusnu do té doby. Ne. Já jsem se zasekla. Aj, aj.
Dobre, Lambi už zapína. Europa 3, všetkým zopakujem. Europa 3, mesto Rostok. Ja to napíšem aj do chatu. Alebo mám tam moderátora, takže Honzáku. Čín sa Europa 3, mesto Rostock. Dobre, a ja to tu zatiaľ, ja si odskočím, nech to potom... zatiaľ to bude Livy. Ja vám ju takto dám do záberu. Aha, ona už zaparkovala. A ja som za minútku späť, čiže Livy... Dajme si tú pauzičku, takže ja som fakt za minútku som späť a budem pokračovať s vami z komunikácií. Ja. OK, som zpátky. Livy ešte tu. Livy tu není, takže určite nezabudnite jej dať odber na Twitchi. Ja si tu chvíľku počkám, ja sem pomaly pretiahnem Lambiho k nám. Dúfam, že bude už ready, kebyže sa trafím. Čau. Lambi. No. Čau, vítaj na streame, vítam ťa. Troška si ťa musím dať hlasnejšie, pretože včera, jak ste robili bordel, tak som ti stíšil, tak skús niečo povedať. Raz, dva, mluvím. Ne, to je úplne na huno. Dobre, už je to OK. No, tak sa pozrime, čo je v čete, čo nám píšu. Nemôžem písať, pretože mi Steam zaberá aj Steam. Teda stream zaberá Steam. A ten jeden, oný Robokrafák, toho som tu dlho nevidel, asi sme ho zmazali z tohto sveta. Livinka vybržuje JC-ho a JC sa nesoustredí a chlastá za volantem. Moment. Jo, ty tam zase piješ, jo? Jo, pořád, promiň, pořád. Vpravo dole si prečítaj na streame, ak to máš zapnuté. Nemám zapnúť. Tak, to mi bolo jasné. Ale možná sú zapnúť. Radšej ne. A čo tu máme ďalej? JC, máš príjemný hlas, ďakujem, wow. Kebyže mám... To si zvládla meno, ne? Ty vole, prečo ja si sa musím vždy zavolať takých ľudí, ktorí sú proti mne? To je úplne neskutočné. Ne, ale ja to bolo standy, ne? Jo, však jasné. Inak som rád, Honzáku, že ako moderátor si tam napísal, že sme na Európe 3 a ideme z Rostoku, ale v pohode. Na JC... No, JC má vždy príjemný hlas. Jo. Áno. Chceš niečo k tomu dodať? Ne, ja sa teďka vidím ten s tým, tak jenom co vpravo dole. Není to čitateľné. Alkohol za volant nepatrí. Jo, aha. Gamere, ešte nevieme, kde ideme. Musíme počkať na Livy. Len ja sa bojím, že ju to zatiaľ kikne. Neviem, jak dlho bola, lebo tu bez pohybu neviem, jak dlho. Všetko dáme vedieť, napíšeme do chatu niekto z nás. Livy, ako sa máš? Už hovorila, že sa má dobre. Mer, ahoj, Mer, vitaj, ahoj. Ale veď to není správny track simulátor, prečo nemá tunely? Pretože Livy má len základné ETS-ka, takže zdržiavame sa na základnej mape. Takže viac menej ona vyberá, kam smerujeme, kam cestujeme a čo robíme. Väčšinou ona vybržuje. A budete počuť Lambiho volant, len tak mimo rečov. Když budeš jít opatrně, tak nebude slyšet. Nebudeš. Chtěl simulovat Libby, jak nebrzdí do zatáčky, tak se mi to nepovedlo. Lily. Libby, ne? Libby, hej. JC, ty len preťahuješ a preťahuješ. Aktuálne už len jednu osobu.
Čau Davide, ja to nestihnem a kde ideme? Gamere, netuším ešte kde ideme, ideme z Roztoku. Žiaľ, skúsa niekde, žiaľ, neviem ti teraz povedať, musíš počkať, lebo fakt to záleží od Livy, kam ideme a ja vlastne môžem spraviť port na servis, pretože proste ja som rozbitý z nejakého dôvodu. No ty furt kecáš niečo o tom očním Roztoku. Honzaku, Honzaku, dúfam, že teba uvidím u Livy na streame. Teba by som tam rád videl. Ak budeš ešte vládať. A som rád, že stream... Som rád? Ježiš, Skelík. Čau, Skelíku, vitaj. Som rád, že stream, kde Jay uspáva kamiony, mi neušiel. Nazdar, čau, Skelíku. Jay si, odkiaľ si? Z Roztoku aktuálne, z Nových Zámkov. Ty si len by tu, v servise? Jo, jo. Dobre. Tak počkáme na Livy. Á, Barbie na TeamSpeaku. Niečo mi píše. Nepíšu na stream, jelikož nevím, jestli ti tam nevyskočí okna. Jo, vyskakujú. Už mne inak naše... Aha, počkaj, keď to je súkromná správa, tak asi debil nečítajú do streamu. Ale JC? Áno. Proč máš na tý skány ty hnusný svetla, starý? Čože? Nemám. Máš? Nemám. Jo, má. Tak sa pozri na stream. Nemáš tam ten letkový pásek, jo, hore. Zobliky blinkrem. No, máš je dole. A ty máš? Ty zablikaj? No, aha. Ja to nevidím u teba. Ja to u teba nevidím. JC tu na tejto mape... teraz by to sloní, poďme nabok niekde, lebo... Aha, on odchádza. Nechcem si to dávať zvonku, lebo brutálne hučí to ETS-ko. Ja sa tu... Mhm, ideme proti sebe. Dobre, ja to cúvnem. A skús zaparkovať predo mňa. Á, Livy sa nám vrátila, takže stačilo ohovárania. Jo, jo. Ešte, že existujú záznamy, že? Záznam sa nezachoval, ako sa hovorí. JC tu na tejto mape, Arami, si teraz môžeš písať dlhé správy, aké len chceš. Ja inak všetkým ďakujem, ktorí ste tu. Wow, dneska ste mi dali dvaja tajňaši odber, čo vám gratulujem. No, vo Zámčan, wow, ja som z Komárna. Čus, Fanny, nazdar, Fanny. Tak dúfam, že... Nenašký Maďar. Ale vieš, ako Fanny, teraz sa neuraz. Ako určite sa to hovorí aj u vás, ale u nás sa hovorí, že keď stretneš na ceste pred sebou auto s... Už si sa urobil, chlapče? Keď stretneš chlapa s KN ŠPZ-kou, komárňanskou ŠPZ-kou, tak buď ho predbehni, alebo zastav. Fanny, všetko v rámci srandy. JC tu, už idem konečne prečítať Aramisovú správu. JC tu na tejto mape nebude veľká búračka, lebo tu nie je tunel, takže rip, možno paneš do Jarka. Túto správu som si chcel nechať na cestu. Je mi to plne jasné, že si to chcel nechať na... Lemby má hezčí to... kamion, než ty, styď se. Díky. V servise. Kam ste odjeli? V servise. Ja? Kto to tam obsal? Ale možno ťa to kiklo, nekiklo ťa to zo servera? Ne? Tak sme servise F7, enter. Tak Livy má úchylku na Slováky a JC na Čechy. What? Tak to tomu teraz nechápem. No, ty si trošku zpomalený, Maďar, teraz. Mne to zase ulítlo. Ty vole, za chvíľku, ja dojdem za tebou, mne niečo iné uletí. Už za tebou sa chystám veľmi dlho, tak ma neser, len boši. Je to daleko. Ne, a ne, kam ne. Ste teda jeli? Servis, Roztok, servis. Nebo ja přejdu zase na Veľkonoce. A je, inak len by chodí sem na Maďare, takže pohode. Ja som tak napom taký. Nás... Tak toto si teď jam prdel. Už som sa potešil, že nazdar krásny hlas. Vieš, ja úplne natešený, že konečne druhá pochvala, Livy. KNS-očka. Neverím, že si ju prečítal. Arami si za stojaka prečítam všetko. Už si tu, Livy? Áno. Kde? Čo tam aj za buzer prúžek, ty vole? Jaký buzer prúžek? Tých bílých, vole.
Takhle krásně do Včka. Ale to Nebo ne není... do Včka, takhle Ale ty máš někde special dolů. cargo, máš? Jo. No tak mě to tam bliká do Včka, ty blbče. Tak to nevidím, ty blikačky, no. Červená je best. Mary... Merik... Merik? Jinak Mer... Já nikdy nevím, jak tě mám prečítať, lebo ty tam máš medzeru, tak a Livy tě minule prečítal Meriku, Merik, tak teraz jsem troška na Počkej, mě pochybách. nesvítí myšleny nové. Tak ti treba. Ešte počkám, kedy pôjdeš na cestu, až to môžem zapichnúť. Za stojaka. Livy, ale ja ťa tu nevidím. Podľa mňa to je taký... Aha, tu si. Ne, jo, dobre, dobre. Takže vyber Livy nejakú cestu, kam ideme. Pretože ty máš najmenej DLCčok. Externé prepravy, samozrejme. Aha. Tak počkáme. A Ondros... Čo? Felix? Stove. Felix. A Anglie, Anglie, Anglie. Ne, to je, to jsem v prdeli. Ale to určitě dáme. To mám, použitý obaly. No, a já, bereme. Jo, víš, co pro mě je kousek. Berem. Takže Felix to? Jo, jo. Jo, jo. To 330 stříbrných stříkaček stříkalo přes... Dal už to nedáš. Ha, dal jsem to, ty blbče. Inak 17 lajkov ja tu vidím, ste neskutoční. Odkedy, inak všimol som si, že odkedy streamujem z Livy, tak je tu čím ďalej viacej a viacej lajkov, ale v pohode. Neviem, či mi tým chcete niečo naznačiť, ale zatiaľ to tak vyzerá, že mi naznačujete veľa, takže ja už vlastne 2 týždne chlastám. F7, ja. To dneska, jak si mal to Kalé Duisburg na EU2, to trošku vôbec ako. Inak počkáme ešte chvíľku chat, lebo... Jak sa to za... Ja som si odpojil náves, ty vole, vážne som si odpojil náves. Nehrali sme predtým Minecraft? Áno, tam sa tečkom otvára chat. Troška ďaleko. Funny, to je úplne na pohodku. Tak pôjdeš s nami, kam, pokiaľ chceš. To je úplne na pohodku. Pomaličky asi možno toto dáme aj posledný. Uvidíme. Uvidíme, jak tu 19 lajkov, Livy. Ano. 19 lajkov, tam vidíš aj ty? 21. Wow. Díky moc za ty lajky. Wow. Tak toto, wow. Neskutočné. OK. Tak ani si neviete predstaviť, ľudia, jak ma to baví, keď proste vidím tú vašu odozvu. A teraz je vás tu, ja tu vidím, že vás je tu 13, ono to niekedy blbo ukazuje. Ale skutočne, kde je Felixstone? Hore, niekde na severe. V Anglii. Proste mňa to baví. Fakt, keď tu komunikujete a som rád, že tu vidím tie proste verných fanúšikov. A aj troška mi slza ukápla. A vlastne vy mi dávate taký ten... Bez toho alkoholu už. No hej, ja som slepý. Ja som... Ja... Aha, dobre, ja som slepý, ja som už prečítal niečo iné. A kde ste? V servise. Aha. A skutočne si to vážim, tú podporu. A vlastne viete, že už jedno video koniec bolo, vrátil som sa a vrátil som sa skrz vás. Pretože aj tam pod tým videom ste mi dali veľa komentárov. A práve pre vás to robím a fakt ma to tak troška teší, tak troška, dosť ma to teší. Kebyže tu nie ste vy, tak už tu asi dávno nie som a zabalím to. Každopádne, padol tu už minulé dotaz, len by musí ísť prvý, počkaj, kde je Livy? No to už asi viela, to som tak pochopil. Klasika, solo. Ale čekam dáva. No jo, no jo, ešte len či sa tam vôbec dostanem. A už tu minule padol ten dotaz, žiaľ, nikto ste nedali žiaden tip a veľmi by som chcel, alebo by sme chceli od vás tip na nejakú sériu z Livy, že by sme niečo natočili. Keď aj pár častí, ale proste nejakú hru kľudne napíšte do placu, my si pozrieme a ak to bude zaujímavá hra, bude nás obidvoch baviť, tak by sme možno spolu niečo natočili, nejakú dlhšiu sériu, možno aj kratšiu sériu, uvidíme, kto jak dlho prežije. Hra mi písal dlhú správu, prečo som ju neprečítal, keď sme stáli? Prečo som si... Pohode, tie svodidlá tam neboli. Si myslel, že pán Lemby je Slovák a ku temu, že je to Agraelus by Slovák a potom som si všimol, že je to Čech. Lemby bol vždy Čech, aspoň čo ja viem. Na púl, no. Na púl, na púl je Maďar. Yeah.
Máte niekto Far Cry? Gamere, Far Cry 4 mám. Viac menej, áno, mám. Takže... Oh, shit. Ne, bacha, tak toto sa mi neľúbi. Hops, sorry. Ne, len by ty za Livy nebudeš. Ne, proste ne. Jo, ja zapomnel. Buď vlastne. Pôjdeš prvý, alebo... Neviem, proste za Livy ty nepôjdeš. Dobrý. Takže si drž odstup. Dobre? Ja zapomnel, že ti nesmiem vybržďovať, ale jenom predýždeť. A pak vybržďovať. To není ten hlavný dôvod, ale dobre. Môže byť. Aj mňa to baví ťa nasírať. Očúram si teritorium. Jo, každého skeliku to baví ma nasierať. Každého baví, keď sa vykotím, každého baví, keď mi niečo nejde, každého baví, keď tu idem niečo rozmlátiť, každého baví, keď všetci podporujete Livy miesto mňa. Takže tak. Inak, a teraz sme tu traja, ale ešte si chvíľku s anketovou otázkou počkáme, že kto je lepší hráč, šofér, či ja, Livy, alebo ja. Lemby. Ja. Lemby, dal ti niekto slovo? Ja som si ho dal, nebo vzal spíš. Demokraticky. Inak, ja musím niečo tak mimo rečov povedať. Lemby mu som včera písal, že dal by som stream ZTS-ka. Jo, jasné, môžeme. A ja pozerám, že Lemby, ale ja som ťa nepozval. Počkaj, ale nejaký. Stratili sme Fannyho. Takže držte tu 80-ku plus minus. Ale aj to dopadlo. Dosnoril si sa. No. Radku Ark dneska nebude, Ark keď tak bude z Barb. Vačekého hrača! Ale počkej, já jsem teda ve velký nevýhodě jako. Jestli lidi mají hlasovat, kde je lepší řidič jako z nás tří, tak to musíš jít poslední teda. Já tě za Livy nepustím. Tak já pojedu před vás jako. Ne. Ne. Tam ostaň. Ahoj, Travi. Ne. Tráva došla. Je to v prdeli, bude tam 6 dislajkov. Hej, Lemby, kam ideš? Počkaj, hej. Kam ideš? Áno, hej. Ja bych řekl jenom, že mě trošku brzdíte a musím tam dojet na čas. No, ne, žádne takto. Tu musí byť jeden kamión, ja musím byť rozostup medzi Livy. Počkaj, zazadu je Fanny do prčíc. Sakra, mám prúser. Livy. Livy a Lemby, JC je noob. Ahoj Livy a Lemby. Ahoj. Čau Trávo, vôbec úplne som to od teba čakal, JC je pro. Mám tam 80, jo? Ja... Okej, okay, ja idem štvrtý. Nemôžeš ísť štvrtý, lebo tretia je Livy teraz! Je to úplne v prdeli všetko. Počkej, ty si predjeli Livy? Áno, lebo ty si išiel pred ňu, tak ja musím byť... Ja musím, to je jedno. Ale neviem, na co máš chvíľku teda. Čo mám? A nejaká uchylka tam bude, ako. Ja podporujem teba a JC, ty si najlepší vodič. Bacha, druhý hlas pre mňa. Kto to napsal, ja sa najdu. Poprcikne pravdu. Livy je super, máš krásny hlas, je roztomila a veľa krásnych vecí. Ja sa čudujem niekedy, prečo vôbec tie streamy robím. Dáme fotku, ale když už tady na benzíne. Jo, poď Fanny, ideme na benzínku, ak máš zapnutý stream, poď, vyfotíme sa spolu. Gamera sme síce... Čo to je? Naftenka. Naftenka? No, tak benzín netankú, ne? Jaj, naftenka, Livy. Fanny! Nesorma, aj ty. Si tu nový! Počkaj, ne, bacha, ja nepotrebujem mať... Dobre, okej. Okay. Takže medzi Lambyho a Livy musím ísť. Ja, čo robíš? Počkaj. Ale parkujú ako. Dobre. Je to divný, ale na parkovišti väčšinou parkujú. Fanny, asi ťa nepočujem do hry. Ja nemôžem si zvýšiť voice chat skrz toho. Vy ho počujete inak? Lebo najskoro. Ale neslyším ho. Mm-hmm. Lebo nevnímam ho takhle. Lebo ja to mám, musím mať stíšené, lebo hentý retardí nemčurský, čo ma reportoval, tak... A kde ste zase? Na benzíne. Proč ste zase zastavili lebo ideme fotiť fotičku. A ty si kde?
pryč. To si robíš srandu. Teraz sa tu bavíme, že... Ale my ťa ani tu nevidíme. Ty si išla ďalej rovno? Aha, tak poďme za ňou, kašlíme na fotku. Ale tam je ďalší benzín. Na ďalšej benzínke zastav, prosím ťa, Livy. Možná. Prosím ťa, Livy, mám sa ti zás prosiť, ak každý veď. Mm-hmm. 22 lajkov tu vidí, wow. Super. Mne sa osobne páči, JC-ho hlas je taký... Je príjemný, nie teplý. Ja už dneska nevidím ten chat, ty vole. Príjemný na počúvanie, že by som dokázala aj zaspať. Počkaj, čiže to v konečnom dôsledku znamená, že je dosť nudný. Veľmi som rád, že mi dávate zapravdu, keď nemáte dávať zapravdu, ale v pohode, prečo ne? Je videl vodič, akože JC je kov? Áno. Trávo, áno. JC mrzí mne, ale na dvou místech na jednou, no. Počkaj, Jana. Ja aj vyhráte GTAčko, že? Alebo čo robí? Jo, GTAčko. Ja ho strelím, pani ho, ty vole. Lambo pohni. Lambo pohni. Díky, Fali, díky. Dlhá správa. Svodidla, ešte som len prečítal prvú vetu. JC, musím ťa opustiť, večera je pripravená. Vy kedy všetci večeráte, ty kokos? Hele, já jsem... mám takovou připomínku k tomu, jo? Potom si ohledně tak pro koho budete hlasovat, jo? Jako při výběru nejlepšího řidiče. No, čekám že tu připomínku. Už za tu dobu, co jsem tady já, tak jsem vlastně jako víc. Livy, počkáš nás. Já budu čekat na té benzínce, ne? Jo, dobré. Perkel, idem sa najesť, maj sa a veľa šťastia, dúfam, že nenabúraš a teraz som to nevychytal, sakra. Houston. Ale Aramisovi sa to podarilo. Fanny radšej cúva. Fanny... Ale pekný skin má Fanny. Sice je to ten Raven. Ale pekný. Ne, svodidla nezaseknem. Zaseknem sa na svodidlách. No nic, budu čekať zlevy na tý benzíne. Tak... Ne, hej, počkaj. S kým? Ne. Ja už jedu. Už som s kým? Ja to jazdím. Fanny, áno, ja sa tiež čudujem, že so mnou vôbec niekto jazdí. Musím ísť, streamuje niekto ďalší, čus, maj sa trávo. To je nástenka z mrazíka, ne? Se mnou a Livy. Díky. JC řekl sprosté slovo, dislike. Mám pocit, trávo, že aj keby že to sprosté slovo nepoviem, tak ten dislike tam dáš. Vychytal. Nejlepším řidičem je Lambi a JC a Livy obsadili druhé místo. Ďakujem, Honzáku. Zatiaľ ti ostáva ten moderátor. Niekedy dáme Far Cry? Počkej. Ja som slyšel, že nejlepší řidič je Lambi. Áno, ale to sa nepočíta, lebo ty si profi šofér. VTS-ka. Ne. O druhé miesto sa delíme. A keďže to ide podľa abecedy, takže čo je v abecede pred L-kom? I, J, K, L, J. Dobre. Už som sa zlákol, ty vole. Ani si nevieš predstaviť, ty kokos, jak som, normálne, jak som sa spotil, že tak dúfam, že to bude. Okej. Okay. Čo, sneží? Aha, mne nesneží. Niekedy dáme Far Cry. Gamere, neviem, žiaľ, toto ti neviem. Ja som rád, že fakt mám čas natočiť si nejaké videá, spustiť nejaký stream. Väčšinou si to fakt nechávam na sobotu. Dnes výnimo, že proste v poslednom čase, v posledných dvoch týždňoch, nenápadná vsúka a nenápadné pozitívne ohodnotenie. Posledné dva týždne veľmi rád streamujem, takže asi tak. F je pred L. Áno, Fanny, vieme o tom. F-ko je aj, počkaj, Lambi, I-E-K, stále je to v pohode. Ale Lambi, ale viem, myslím, že to začína na stejný písmeno. Ako. Ty vole, kde ste? Ja vás musím dobehnúť. Počkaj, toto sa mi nelúbi, hej. Majsára, my si díky, že si tu bol. A určite, ešte raz, neviem, koľko vás tu presne je, pretože mi to tu nejak divoko skáče.
Počkej, Lambi, hneď dostaneš slovo. Hneď dostaneš slovo. 500 metrů benzína. A to prdele, to je úplne v prdeli. Vieš, je smutné, že ja vás nevidím v tabulátore, ale v pohode. No, no, jo. Čo tam vy robíte? Livy? Mhm. Mhm. Lambi? Ty vole, ja zahodím normálny náklad. Ne, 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 toto ne. Už som dal blinker a odbočil. Čože? Ne, Skliku, ja som rada, když prídeš vôbec, že ti to trošku baví, ty streamy. Počkej. Livy, prepáč, že som prišiel v strede stream, aj? Rozumiem, jo, Livy, ne? Na to Barku ešte, ale... Barnabáši. Žiaľ, Barnabáši, žiaľ, toto neviem, či mám brať pozitívne, alebo negatívne, ale... Ďakujem. Nie, hovorím, ja každú hru, ja fakt neznášam hra, nie že neznášam, ok, nech si každý hrá svoj štýl hry, ale proste pre mňa sú tie hry relax. A úprimne, ja mám šoferovania dosť v robote, správneho a férového šoferovania v robote dosť. Jo. Takže ja si to fakt aspoň v tých hrách užívam a... A hlavne, keď sem dojde toľko ľudí, dať sem toľko lajkov, i keď určite je to všetko kvôli Livy. Ako vždy. Ja. Som rád, že aspoň niekto povedal, že nie, vôbec nie, JC, vôbec to tak není. Všetko je to úplne inak, než si myslíš. Hej, Lambi, ja ťa vidím. To počkej, ja teďka... Parkujeme. Teďka parkujú, tak... Jej. Easy. Fakt veľmi ma to teší, keď je tu vždy toľko ľudí, skutočne som rád. Ja úplne kašlem úprimne na to, že niekto má 100 000 odberov, niekto má, ja neviem koľko, 25 000 odberov, mne to je úplne jedno. Ja som rád, že ste tu vy a fakt, že mi dávate ten impuls, že proste je to super. Spravíte niekto fotečku, lebo nechcem moc s nulkou behať. No, když si nejak pane postaví. Však už stojí. Mám trošku mimo. To je jedno, to nerieš. A spravím si fotečku aj ja. Dáme si nulkovú kameru. Ale Fanny ma bude buzerovať za to, jak šoferujem. To by ďaký nebuzeroval za ticho. To. Nechcel som tvoju reakciu. A určite, proste som vám veľmi vďačný. To vy viete, ja vám ďakujem každý jeden stream, ktorý... Mám v každom jednom videu pomaly a veľmi ma to teší. Určite v popisku máte Twitch na Livy. Ak je tu niekto nový, kto Livy nepozná, parkuje tu vedľa mňa. Počkaj, ona je ženský vodič. A určite jej dajte follow na... To čo bolo za povzdych? Nic. Určite jej dajte odber a... Ja neviem, toto dojazdíme, ukončíme tento stream a potom pôjdeme. Neviem, stále nie som pozvaný. Nenápadne sa snažím niečo naznačiť, ale stále nie som pozvaný. Možno budem aj ja u nej. Proto mi u kurže, kúne, nadávaš a posílaš mne prič. Stejpe, tebe nadávam vždy. Jak dlho bude stream? Dojazdíme zákazku, potom ide Livy. Streamovať. Pardon, Livinka. Stejpe, ja nejsem zase tak mladá. Stejpe, ty čo, chceš ty sopliaku? Sorry, ale okej. Okay. Jay, máš pravdu. Tieto streamy sú iba o Livy. Ako vždy. Kvôli Livy a Lambimu. Jo. Ber to v dobrým, hrozne mňa to baví. Livy je tvoja fra... Livy bude na tvém streamu len... Choď si do prdele, ty vole. Choď. Hej, kam sa pcháš? Ne. Livy ne. Ne. Lambi, choď. Ne. No, Livy, pojď. Hej. Hej, počkaj, ja som to videl, čo to malo znamenať, hej. Lambi, ty vole, ty parchante. Ty vole, ty ma sereš. O nie, ja budem proti mu! Vypadni! Ale... Teoreticky... Za tohle to ja nemôžu. Môže byť na streamu, pokud by chtěl?
Stejně tak jako JC. To? Jasné, no jak JC, prostě... Já jsem zaseknutý! Já bych dala na streamu tak 20 minut, ještě třeba traku, dáme si nějakou jednu větší zakázku. A pak bych dala asi Dead by Daylight. Uvidíme, uvidíme. Funny! No, pokračuj, prepač. Já si musím koupit nějaký... Něco na energii a asi nějakou vodečku, protože na to nemám nervy. Nervy. takže dáme 15 minutek pauzu. Ale vydržte, já si zablokuju volant na nějaký rovince a skočím si pro něco. Ty vole, ale Lemby, jinak, abyste věděli, Lemby vždy si zablokuje volant a jde normálně do obchodu na půl hodinu a ani raz nenabůra, ale v pohodě. Ale no jako zablokuju volant, prostě ho narovnám a jdu prostě. Děkuju, Skellyku. Tady u Bremenu je rovinka. Nazdar sape. A je, víš, kde je jinak Jan? Ne. Já se pýtám Stejpa, ale v pohodě. Sorry. Ahoj, Ele, ahoj. Jo, no tak už to nabonzovala, tak už nic. JC, nešikanuj Lambyho. Ty vole, to je karma. Tak no, kde bude stream? No, na no. YouTube? Trackre, v popisku je link na Twitch k Livy. Takže tam treba dať follow, netreba. Keď uznáš za vhodné. Ale myslím si, že Livy k tomu chce skôr niečo povedať, než ja, aby som vás tu presviečal. Alebo ale možno ne. Keď vám bude streamovať, tak kľudne dejte follow. Je to jedno tlačítko do budoucna, kdyby se vám streamy nelíbily, nehrála by hry, které vy máte rádi, tak je jednoduchý dát unfollow. Můžete kdykoliv přijít bez followu, s followem. Chat bych měla mít nastavený pro všechny, kdo jsou registrovaný na Twitchi, samozřejmě to jinak nastavit nejde. Klidně můžete přijít, já budu ráda a určitě můžeme dát nějaký special hry. Že Lemby. A Lemby, ještě raz budeš do toho bůchat, tak ti buchněm já jednu. Já jsem si zapomněl mu ten mikrák, viděl jsem rovinku. A fakt teraz po tomto, čo povedala Livy, skúste povedať, že nie, proste nedám tam ten follow. Ja Livy poznám nejaký čas, kratší, dlhší, to je nepodstatné a mne sa páčia tie streamy. A úprimne, keď vám mám pravdu povedať, nehral by som s ľuďmi, s ktorými ma hrať nebaví a už vôbec by som, to je jedno, proste ja by som nechodil ani k ním ako host na streamy, takže asi tak. Čiže odo mňa máte odporúčanie pre Livy. A teraz je to už iba na vás, či tam ten follow dáte, alebo nie, no. Ďakujem. Asi pozvaný na ten stream, no. No, proste musí tá dať to no. Ale JC, mám takovou otázečku, pamatuješ si ešte ten tvoj stream s kokosovým mlíkem? Ja tu mám teraz jablkové mlíko, dneska je. Ja som sa zabudol na piť. Čo? No. Čo si to pil? To si pamatuješ? Mhm. No, tak jsem ve stejný situaci. Dal si to do politráku? No, plánuju asi. Inak lidi, mám na vás jednu prosbu. Na Instagrame aktuálně 28 followov na mňa, popisku je link. Tak mu dejte unfollow. Ne, jako musíte všichni pochopit, že já si z toho dělám prdel. Ne, bacha, upravím tě. Ne z toho. Ty si zo mňa furt robíš prdel. Furt. Ale tak nemůžete jí urázet, že to jako Livy. To bych byl jako docela blbej, nebo jako... Už to chápu. A to jsem teď zapnul stream, ne? Čo chápeš, ty vole, já už nechápem nič. Dej si Livy, je to... svodidla. Chudák Fanny, ten ide celý čas za mnou. Podľa mňa ten sa chytá už za hlavu. To ide za mnou. Ja? Lemby, ahoj. Když to môžem malé spomaliť, ja vidím jenom bodo svojí svetla. Obidvaja môžete troška spomaliť, ako sorry, ale toto čo má znamenať, ako... Sorry, ja neviem, proč máš takovou, ja neviem, šlapu tu místo auta. Ja neviem, proč si kúpeš takový šunky, ako... Máš si kúpeť normální, krásný auto, ktorý nieco jede. A ne, že nás budeš furt brzdiť.
Ale jak by to řekl někdo, že jo, si to známe. Prostě s ptákem na volantem se jezdí jiný. A teď to pochopí jenom kamionář. Jo, a pochopia to ty, čo som na streame a pozrú sa na môj volant. Takže áno, mám vtáka na volante položeného. No, ako taká... Inak Agario. Agario by sme niekedy mohli dať. To tiež také for fun s ľuďmi. Ale... To není for fun hra. Není, ja mám z toho brutálne nervy vždy. Ja som minule rozmladil jednu klávesnicu kvôli tomu. A to nie som nervák. Ne. Ty prďo. Fanny, díky. Fanny píše, 120 ping, len tak ďalej. Sorry, ja som zabudol reštartovať router, on je úplne dodrbaný. Ale ja mám ping 21, je dobrý. To ma nezaujíma, nikoho to nezaujíma. Ale jo, tebe určite. Elanius, sodám. Elanius, ďaká, že si tu bol, maj sa, užívaj si GTAčko. Stále ste nám do komentárov, alebo do tohto, do chatu nenapísali, čo si zlivy máme, nejakú sériu, z čoho máme natočiť. GTAčko. Fakt by, ne, lebo tam by si sa vobchal aj ty. Ne, vobchal, vosral. Ale víš, že nikdy sa nesedú. Lidi, ja mám taký problém. Viete, jak sme boli na benzínke? No. Ja som zabudol natankovať. Ale chceš prečísť SPZ-ku, Libby? Wow! To je to nič. NEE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 
Can you shut the fuck up? Lembi. Thank you. Lembi. Ale znáš to gear? Lembi! Já jsem se šprajcel. PC? Ne! Znáš to gear? Ne! Já jsem šprajcnutý, já mám port. No, vidíš, já nic neslyším. Kde jste, v kterém městě, prosím tě? Jak se vypnou tu kravskou kravinu? V ktor? Hlasitost. Já ti to pak vysvětlím. A na tu vysílačku tak klikej a budu se dívat na nikdy. Kam jedete? Já... Vlevo. Někde. Na levý části. Kde to je? Ne, ne, dáš tab a pravý tlačítko a ukáže si ti kurzor. No. Tak klikneš nahoře na tu vysílačku a je to v levý části pod tím displejem. Kde je vysílačka? Tam... Nahoře. What? Nahoře v kamionu. Podívej se na ty skřínky nahoru. No. A cítí tam 19. Tak to je vysílačka. No. Tak si zapni kurzor v tom tabu. No. A klikni tam na nějaký čudlík. Vlevo to je. Prostě to tam poklikej, ona se ti vypne. Já nevím. Můžete mi povedat, kolik máte do cíle kilometrů? 590. To prdele! Don't Starve píše, Defik, ten Ark. Radku, Ark mám roztočený, alebo hrám z Barb, takže to nie. Far Cry 5. Peťka ještě není vonku, takže asi ale nie. Far Cry 5 je dost náročné, hra na počítač, co se týče renderu i celkově, aby to utáhlo i s točením. Aha. A já jako nevím, vzhledem k tomu, že mám zatím náhradní grafickou kartu, tak nevím, jestli to by z toho byla úplně série. Pronstav jsme přemýšleli. A co tam ještě GTAčko? Bacha, ne, mně se líbí Honzakov. Ne, já prečítám Honzakovu zprávu. Udělej sérii z GTA s Lembim. Dobře, Lembi a JC, alebo Livy a Lembi. Lebo já mám pocit, jak poznám Leone Honzáka, že on má úplně vyděchal. Ale kde seš teda? Že... Chod do prdele, ty vole! Já se tě chci zeptat, jestli máme čekat, nebo máme nějaký... Čekajte, já mám 613. Najdeme benzínu, no, ale tady je benzína kousek. Ok, tady. Super. Tam je někdo benzína, by mělo být. Rip, co, díky, JC Don't Starve, ahoj, Minecraft. Čau Tomáš, svodidla, bacha. Prečo furt... Počkáme na tý benzíně, jo? Jo, jo.
Dúfam, že idem inak správnou trasou. Ktoré máte mesto najbližšie? Po ceste teda. Neviem. To je za Osnabrykem teďka. Osnabryk. Ja som bol v Osnabryku, takže ja som kúsok od vás. Je mi 19. Minecraft. Minecraft, z Livy hrávame minihry, takže survival časť. Počkej, nechal si niekoho. Livy a Lemby. A ten tretí. Honzaku! To je niekto na J, ty vole, počkej. A mám pocit, že sa dneska aj s Lembym rozlúčime, už vás si viacej počuť nebudete, nikdy, už neviem ani kto to je. Don't Starve, tam se chci taký vietšit. Tam se chci taký vietšit. Ty vole, nezrte sa k nám, všetci. Tak skúste Rust. Čo sa týka Rustu, neviem, ako my sme nad tým, no, nad tým. Raz tam padol asi ten dotaz, že by sme mohli Rust, len Rust je dosť PvPčková hra, PvEčko. Jozefe, ahoj. Čo sa týka PvEčka, na PvEčku nie je čo v Ruste robiť. Je tam síce teraz elektrika, je tam toto, tamto, ale žiaľ, to je tak všetko. A na PvPčko to človek potrebuje čas. Abych to jednoduše řekl, že si je posraný z PvPčka. Počkaj, ja som na benzínke, ale vy tu nie ste. Aha, ste tu. Tady je Lemby, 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 Lemby. Ale proč si nabúral do Livy? Lebo som nabúral aj do teba, blbče. Proč to děláš? Ja rád se za... Ja mám pokazený kamión. Máš pokazenou hlavu, hlavu. To je fany. A už to začína. To už zase bude tichá domácnosť. To sem nemýšl... Slova! Ty vole, ti duháj. Ja to nerobím, ja čítam chat, ty vole! Môžeš sa pohnúť, kam sa, čo robíte? Hej, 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 ne, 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 muckajú, nemuckáme sa tu. Ne, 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 ne. Ty vole. Prečo to furt to ETS-ko z Lemby musí takto dopadnúť? Môže mi to niekto vysvetliť? MC. Ja som ako rozmýšľal nad Minecraftom Survival, ale musel by byť modovaný. Raz sme to skúšali s Joannimom. Žiaľ, nechytilo ma to, nezaujalo ma to až tak. Stejpe, raz bych taký skúsil. Jasné, votrite sa všetci, ty vole. Hovorím tú sériu ja a Livy. Už som išiel povedať Lemby, ale v pohode. Ja a Livy. Ale jasné, vopchajte sa všetci, prečo ne? Každopádne, ďakujeme za všetky lajky. Jak Lemby, tak ja, hlavne ja. Keďže je to... Chodari ti. Baví sa s tebou niekto? Ja řekl si moje meno, takže si mnou... To máš jedno, ja môžem... Prečo sme boli na benzínke a zase som si nenatankoval? Môže mi to niekto vysvetliť? A mne skapal motor, ja sa nechcem portovať znova do servisu. Hej, hej, počkaj, vy sa tam nejak moc lepíte na seba. Ne, ja si jdem otevřít odtiaľ zase. Takže... Neviem, Livy, jak si ty na tom s PvPčkom? Áno, videli sme na Minecrafte, že som dostal... Inak poviem vám verdikt, na Minecrafte, ak kto sa zúčastnil na tom streame a hrali sme tam 1v1 z Livy, tak verdikt, konečné číslo bolo 39 ku 2. 39 krát mi na... Jednou si podvádil, dal si zlatý jabko, řekl si, že si ho nedal a dal si ho. Takže takhle, jo, chlapče, takže to bolo 39 vůči jednomu. Ne, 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 ne. Funny, funny, ty si funny, fakt. Jesse, tie... ten rekt, jak dala Livinka, Livinka, tvoja hlava je pokazená, podľa mňa to není pravda. Ja to počúvam pravidelne, takže pohode. Už som si na to zvykol. Čau Lemby, mieli sme te rádi. Čo? Lebo ja som povedal, že už s Lembym sa nikdy v živote počuť nebudeme. Tak sa s tebou lúčia. A teraz... Pohoda. Nie, v pohode. Padla tu taká veta, raz. Nie, že veta, taká úvaha. Nebudem menovať, kto to povedal. JC, všimol si si toho, že s kýmkoľvek ty streamuješ, tak každý ťa predbehne v odberoch? Áno, všimol. Jo, hele, teďka si mi krásne naznačil jednu vec. Čo? Ich stahu OBS-ko. Jo, jo.
Teď můžete mi to dát follow. Odber. Já mám DS-ko potomhle, teda. Ty vole, zlivý bez Jesseho. Ty vole, že... A chápeš, zapni si svetla, lebo budeš vykopnutý. Máš 10 sekund, nezlyhal motor, ty vole, jak si ich mám zapnúť? Uh-oh, justné. Dobre, fú, to bolo tesné. Ty vole, Fanny, ešte raz na mňa zatrúb a ťa vybrzdím. Kde si, kde si? Hneď za vami, lebo sa nedržíte 80-ky. Vždy jazdíme 80-kov. Ale to som chcel, Livy, čo ty a PvP okrem PvP Minecraftu? Že by sme... To môžem. Ale asi ne... Jo, ale asi nejaký veľmi zrýchlený server by som dal. Chcem říkať, ale ten raz mne taky láká. Lemby, nejak ťa strácam, počkaj, čo, hovoril si niečo? Lemby, halo, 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 Lemby. Lemby, Lemby, halo. Halo, Lemby, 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 ja ťa nepočujem, halo, halo, Lemby, si tu, halo? No, asi sme sa rozlúčili s Lembym. Tichá voda Brehymie, Merik. Merik, ty, Mer, ty si mi nenapísal, že jak to mám čítať, ten tvoj nick. Alebo si písala a prehliadol som to. A Meriky sa mi ľúbi, Merik. Jesse, natočte Forest. Forest točíme zle, s tým, ktorým už na streame nikdy ho neuvidíme. Aha, a jo. Inak ten... No, inak ten Forest, ty kokos, ako... To by sme mohli dotočiť. Fanny, bacha, niekto predbíha. Sice ty to budeš počuť už, keď už nás predbehne, ale v pohode. Počkaj, hej, vy sa nejak fakt vpredu lepíte na seba. Čo to má znamenať? Livy, chceš mi niečo vysvetliť? No, ja potom, že ja idu 90, Livy 89. Haló? Livy, čakám, čo to má znamenať? Počkej, teďka nikto mluvil. Nevidím, nic neslyším. Jo, to som už párkrát počul. Ne? No? Hm? Sem slyšel, že na rastu se uvidíme. A do... Si ty chlembi, ty blbče. Motor. Áno, motor mi skapíňa, ty kokos. Neserte ma. Ja potrebujem servis, ne benzínku. Tak sme v Amsterdamu. Ale počkaj, vy ste nezastavili. Ne, my jedeme. No tak seru sa na vás, ja musím nejak dobehnúť, neviem jak, ale... Je. Jesse, prihľadol si, ale nevá. No tak mi to napíš, Mer. Merik je pekné, budeš Merik. Ja ťa nepočujem, Lemby, je mi to úplne uprdele, čo hovoríš, ma to vôbec nezaujíma. Ja to říkam tebe, ja to říkam Levy, ty vole, toto je pakáren. Dochádza ti palivo, fakt som si to všimol! Ver tomu, že som si to všimol! Kam som sa to dostal? Stápni! Ja som pozeral tú sériu z Forestu, ale chcem ďalší diel. Fakt, prečo sme v tom nepokračovali? Však my tam máme rozrobený. Bejsku, všetko. Už nemáme. Jakže ne? Jestli som to nezálohoval, tak asi ne. Ty s... Fanny! Ukludníme sa, Fanny. Ale môžem začiť znova. Chceš tým ešte niečo dodať? What the fuck, kámo? Hello, this chicken here. Nazdar, kámo! Čus! Rocket League, ne, Bobby, ne. Ne, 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 ne. Rocket League nie je séria. Ja by som chcel niečo z Livy, fakt nejakú sériu. Ja som asi... Ja toho Fannyho zabijem, on vie, kedy má trúby, ty kokos. Motor zlyhal, Fanny, nechceš ma ťahať, prosím ťa, aby sme ich už konečne dobehli. Kdyby došiel, keď otáhnu niekom na brakáč. A je tunel, ty vole, to se radši portu, prosím. A je, ne, to... Ale ty se v pruhu držíš, tak je to dobrý. Horší je to s JC. Ty vole, já nemám problém s tunelmi! Ale ještě, že jsme vpředu, JC je za náma, takže... Volaj ma, na kolem chceš. Okej, okay, Merik, si odteraz Merik, Levi. Levi ti dala takú prezývku a do prdele tunel, je to v prdeli. Ja som pozeral tú sériu z Forestu, ale to som čítal, ale... To bol krátky tunel, to je v pohode. A pak je to ešte taký dlhý. Nebo... Čo je, ty si to ešte nevidel, aké to mám dlhé, takže ja neviem, o čom hovoríš. To bolo také trápne, ticho, ty vole, neskutočne. Fanny, niekto nás predbíha, v pohode. Trúb si, koľko chceš. Buď rád, že nemám nabindovaný
Pacha zleva, jo? Nebo... Já ho zabijem toho Fannyho. Já ho fakt zaškrtím. Jsi vedle mě ty? Jo. Ne, hej, čo robíte, hej. Hej, nechcete nás počkat, halo, prosím. Livy, Livinko. Livy. Ale Livy, slyšíš něco? Li... Za chvíli. Já teda ne. Hele, tady je nějaký ten... Taky počkáme tady, tady je nějaký město. Ale i doprava tam může ten, může přístav. Tak přístav. No prdele! Čekáme v Rotterdamu. Šoféry de ante... De anterie! Lembi si zlý, znezahlavoval si Forest. Já jsem já smutný. Ale je možný, že to někde mám, ale... Port Rotterdam, já už fakt nevládzem s tím jazdit, už to je zlé. Vartender nebo ten Mudrunner. Radku, pozri si moje šoferské schopnosti v ETS, kde není blato, kde se nedá zapadnout. JC zapadne. Fakt chceš Mudrunner? Nechceš. Ver tomu, že nechceš. Hele, lidi, spíš vymyslete s nějakou příběhovou sérii, ať tak. Už třeba survival nebo ne, ale něco, co není na pár dílů, nebo tak jako, ať ale? To není prostě na 3-4 díly, ale ať je to na trošku díl, ať má cenu to natočit. Tak. Strany minimálně. Počkej, Lembi, zopakuj to, prosím tě, co jsi hovoril. Je Forest, tam je příběh, je to survival. User was kicked out of your channel. Víš, je smutné, že on nevie heslo na TS-ku. User was moved to your channel. Ano, Lembi, chceš to ještě raz zopakovat? Co? Aha, on si to nevšiml. Byl jsi vykopnutý z channelu. Aha, asi tady mluvím prostě. Kde je tady Gara? Netuším. Doleva, doprava, doleva. Ty jsi přístavu na levi, nebo? No já jsem v Rotterdamu. Tiško. Teraz počúvajte najlepšiu správu dnešného večera. Lembi je... Lembi je zlý a JC je perfektný. Defík, ďakujem, máš u mňa veľkú pusu. To si vzal co za fet? Defík je žena, prosím pekne. Jaha. Tak co to bylo za model? Ja ho zabijem. Ja som na nej narazila. Ajeje. Ale jasné, teraz je ten ideálny čas, ja vás tu vidím 14, 24 lajkov ste dali. Neviem, či to je reálne, lebo ja to fakt vidím troška zblbnuto. Ale každopádne, určite hlasujte, napíšte do chatu. Proste jedno meno, Lembi, Livy, JC. Kto je podľa vás lepší šofér? Čakám v chate. Úplne to zaspamujte. Zaspamujte celý chat do toho. A hlavne aj nezabudnite napísať nejakú tú sériovku. Čo sa týka Don't Starve, rozmýšľali sme. Problém je, že... Každý, kto so mnou hrál, to začal lutovať, že so mnou hrál Don't Star. Takže asi tak. Takže ale asi zatiaľ to vyzerá na ten raz, že by sme to asi mohli teoreticky skúsiť. Ja s tým nemám problém. Lembi. Mhm. Lembi píše, že Lembi. Jasné, díky. JC, pomôžem ti. Lembi ho zabiť. Veľmi budem... Takže rozlúčime sa v čete s Lembím. Ty si říkal, že můžu spamovat, tak neřekl si pořádný pravidla, ha? Moment, já tu něco hledám. Podle mě to jahodové mléko, či jablkové, už ani nevím jaké. Zatím čekáme v Rotterdame, či kde to čekáme, ale v pohodě. Ale my jsme v přístavu. Co? Tak, už som spokojný. Fanny píše, mne sa ľúbia, každý si napíše svoj nick, proste, ty kakos, ako sorry. Livinko? Kde ťa nájdem? Nie, ja tu som za tebou. Aha.
JC, veríme ti. Čau, Lemby, po druhé. JC, super. Takže JC vyhrává. Ten Lemby, ty kokos. Ty vole, JC, už nechlastaj. Vypni to, teda zatvor to. Zatvárame. Love you! I love you too, kámo! Love you! Milujem ťa, si super! Inak to som hovoril do voice chatu. JC, čau Lemby, po druhé. Nerozumiem ti ani hovno, ale v pohode. Asi by som mal prestať piť. Môžeme to už konečne dojazdiť? Ja neviem, kde je Lemby. Počkaj, jak Lemby? Ja som tu priorita. Ty si vedľa mňa? To je jedno, ale na Lemby ho sereme. A kde je Fanny? Ty vole, Husne, mám problém. Ja už sa jedu. Ja som na streche. Ale akože ten Fanny mi príde celkom v pohode týpek. Ako, Fanny, máš dneska aj u mňa plusový bod. Poďte už do prístavu, boha! Ty vole, neser ma. Niekto ma tu furt prekacuje na strechu, tak ma neser. Tak bych, že to je JC, ale... Počkaj. Livy, prečo si zrazu tak ďaleko odo mňa? JC, to bude asi tým, že si tam ležíš na... Už neležím. U svodidel. A tak to, sám, že pomu... Zase. Sám, áno, presne sám. Nič nové, úplne všetko je to úplne to isté. Ale to zase bolo dôležitý. To zase. Kurňa. Máš 3 minuty, 3 metry od sebe ten servis, tak tam portne a jeď. Už som sa portol, ale ja som chcel, aby videli všetci, že to nebola moja chyba. Už jazdí. Jazdím! Ja sa snažím jazdiť, len všetci sú proti mne. Hashtag, musíš sa koukať, než viedeš do križovatky. Nemusím. JC nikdy, JC má vždy prioritu. To je jak tá otázka, že proste ste na križovatke, normálne na križovej križovatke štyria, že kto má prednosť? No JC. Ahoj, Fanny. Jo, vy už tam ste. Jaké ahoj Fanny, to čo malo znamenať, Livy? Jel naproti mne, tak som ho pozdravil? No, nevím. No to sa mi nezdá. Ale JC, proč tak žiarlíš? Ja nie som žiarlivý typ. Ne. Myslím, že dneska som ako zistil prvý opak. Nie som žiarlivý. Jedu z toho servisu a nechám... Kurde, ja som si podpalil podložku! To není vtipné! Ona je z Číny! Uspávame kamión, že JC? Skalíku, ty si nehovoril, že ideš preč? Nie, ešte raz zopakujem. Oh, kurňa, križovatka! Svodidla! V prdeli som! Lemby, pamätáš si vtedy, keď sme hrali s nemenovanou osobou a ja som sa vykotil v tuneli a tá nemenovaná osoba. Sme prdali, úplne prdali, JC je predo mnou, sme úplne prdali. Nalodíme sa teda na... To druhé, to... Ja neviem. Ja tam nejsem. Kto je na teba zlý? Všetci, Defik, všetci. Jak zlý? Lemby. Aj Livy. A hlavne Livy je na mňa slá v poslednom čase. No, ty vole Fanny, to si robíš kozy zo mňa. On ma tu normálne chcel zablokovať. Fanny, teba chcem na Steame. Normálne ťa chcem na Steame. Fanny, ty dostaneš to ta... Ja som sa sekol. Fanny, dávam ti dobrú radu. Nedelej to. Ďalší kreten, ktorý mi bude robiť na schváli. Ja som sa tu zašprajcoval. Prečo mám pocit, že Fanny je zároveň aj Lemby? Lemby, ty máš dva počítače, že? Ne. Kam ideme inak? Do Harviču alebo do Hulu? Do Hulu. Prečo? Prečo to říkam. Keď tam nebudete, tak si ma neželajte. Jo, dejte mi chvilku.
Vôbec, Jesse, mne moji kamarádi hovoria drifter za to, že videli ako driftujem Need for Speed Payback a tam je fakt ťažké driftovať. Pepelusi, Drive Tracker, Zdarec, zaujímal... Ty vole, môžete to niekto... Livy, môžeš to prosím ťa prečítať, lebo ja už som asi vyčerpaný. Jesse, mne moji kamarádi hovoria drifter. To pod tým, to pod tým, to som už prečítal. Zdarec, zajímalo by mě, proč máš na obrazovce napsáno, že alkohol nepatří za volant, a když vidíš vůz, jak ožralej. Ale, GC, udělám ti zrkalo. Teď se jděte na GC Instagram a podívejte se na fotky. Myslím, že to je tam druhá fotka. No už ne, už tam je aj Samsung reklama a podobné. No tak je to druhá fotka, co tam přidal. A tam máte jasný příklad, jak GC řídí v reálu. A tu tam myslíš, že alkohol za volantem. A podle mě to byla podarená fotka. Byla, hlavně s tím logem Škoda. Nerobím jenom reklama. Teď mi musí zaplatit jenom Škoda. Jedete nebo jo? Nevím, ty jsi mi zas drhla. Já mám ručnou... Já nevím, jako proč tam stojí. Proč jsi furt predo mnou? Furt jsi prvá. A já chci být raz prvý. Jesse má nervy v prdeli. Ty vole, v prdeli už mám všetko možné, ale nervy už, tie už som vyhodil z kufra. A ty lamíš aj Eurotrack Simulator, Jesse, ale si inak super, Viktore, ďakujem. A stále ste proste nenapísali, ja čakám jednu odpoveď od každého z vás, čo je tu práve online. 25 lajkov, 3 dislajky, to je v pohode, to je za ten alkohol. Kto je lepší driver, teda šofér, vodič, z vodidla? A bude to. Čo? Nevím robiť stroh. A ja sem, teraz výnimočne sem pridám aj Fannyho. Livy, Lambi, Jesse, Fanny. 4 možnosti máte, za ktoré môžete napísať do chatu. A chcem tam vidieť každého jedného z vás odpoveď, čo mi urobíte veľkú radosť. A ja som úplne spotený dnes. Počkaj, kde ste mi zdrhli, hej? Haló? Ja som dostal ban? Ne, tu som... To? Nič, už som sa zlakol, že mám ban. Čakám od každého jedného z vás fakt odpoveď, kto je lepší. Livy, Jesse, Lambi, Fanny. Ale Fanny... Ale ste do hulu? Áno. Áno, do hulu. Netuším prečo, ale áno. To ste hodne daleko. To sme úplne v prdeli, ale nevadí. Livy, môžem prosím ťa počkať? Ja čekám. Bol by som ti veľmi vďačný. Aspoň raz ma prosím ťa počkaj, nech... Nie som až tak úplne pozadu. Počkejte na mňa, ja som... Jesse je najlepší! Tak ja teda taky napíšu. Ne, to tvoje nepočítam. Meríku, ďakujem ti. Ale úprimne, fakt teraz vážne musím skonštatovať, že na to, že Livy tam má asi nejakých 10 hodín plus minus, tak ako klobúk dole, lebo viete si predstaviť, pozrite si, ja tam mám ale x Anglie, hoď. Anglie, Jesse z Anglie. Aha. Díky, Lambi. Podíky Fannymu. Pohode, lietam. Yeah. A akože... Ste v Anglii, tu páci. Ty vole, Fanny, nemohol by si to tam napísať, prosím ťa, slušne. Jesse, prosím ťa, ako, chcem ťa len upozorniť, si v Anglicku, jazdí sa po ľavej strane. Ja, nie je to uprdele, ty vole, nech si to dajú na poriadnu stranu. Ale kde čekáte? Nevtuším. Ja čekám, ja jedu 60-kou už asi 5 minút, čekám, až mi dojede. Tak pak počkejte na mě teda. Ne. Dobrý, já zastavím. Jesse je najlepší, aj keď riadí ako koko, ožratý. Ops, svodidla. A to stojím. Nechceš si dať štvorsmerovku, Livinko? Bacha, ja? Dneska je tretíkrát, F-kom. Dneska je tretíkrát som ti povedal Livinko. Dúfam, že to bude pre mňa nejaké plusko. To je veľký a veľký význam. Jo, to ticho mi hovorí za všetko, ako v pohode, ale to ticho hovorí za všetko.
Můžeš zastavit na krajnici. V Anglii se stojí na levé krajnici. Já vím. Já ale... jedu po levé straně celou dobu. No, to teraz to nevyzeralo na streame, tak ale... Tak já to levé straně. Tak zastavím a... A JC tě nabúra. Dobré. Dobré, pojďme si prečítať chat. Nezapomeň, že si v Anglii. Barnabáši, ďakujem. Ešte, že tu mám takých ľudí, ktorí ten chat čítajú a komunikujú so mnou. To bude nejjednodušší, než tady 10 Ja to nemám čas na to. Ja som vás stratil. BTV, najlepší vodič som ja. Fanny, to som úplne čakal. Fanny, ty si úplne top týpek pre mňa. Klobúk dole. Na prvom mieste je Livy, na druhom Lemby, na treťom Fanny, 99999 JC. Jo, vždy som rád posledný. JC je najlepší, aj keď riadi ako ožratý, to som čítal. Vidím řídiť jen JC-ho, tak nevím. Ale vidíš aj ostatných. Najlepší je Honza. Som veľmi rád, že všetci si hovoríte za seba. Hlasujete. JC, ty si najlepší šofér Livy a Lemby a pritom si najlepší šofér JC. Ode mne máš zatím palec žádnej, porovnať váš řidičský um nemôžu, zatím vidím jen tebe, JC, a zrovna dobrý tojpe to nepôsobí. Tak to som splnil svoju úlohu. Sims. Jo, Livy, natočíme spolu Sims, ale no, aha. Tam on, je multiplayer. No však, ja myslím, troška iný ja Sims. Ja přejedu. Ty vole, ty... Ja myslím, ale iný Sims, dobre. Nechcem rušiť, ale vy ste... Išli zlým trajektom, vy ste išli do ja viem o tom, Fanny, ja o tom viem. Livy naviguje, proste, chápeš, ideš z Bratislavy do Košic, ideš cez Ugandu. Ale tak jeď, JC. Drž hubu! Pýtal sa ťa niekto na tvoj názor? Né. Dobre, ale dneska sa ukludníme, dneska aj teraz sa ukludníme. 26 lajkov, wow. 28. Dajme tam tie 2 lajky, no tak, keď ale... tak aj ale inak je to vyrovnané, 28 lajkov pod streamom, 28 odberov, followov na Instagrame, wow, dneska je super, kokos. Áno, len by chcel si niečo povedať. Ja ti vytvářím ten stroupu. Áno, dobre, ale my už ideme ďalej, ale v pohode. Ja som byl za náma. Áno, už nejsi za náma. Byli špatne napojujú mosty. Nerozumel som ti ani hovno. Tak konečne si... Napojujú mosty, tak som malinko zastavil. Motor zlyhal. Neviem prečo, ty vole, prečo... Prečo môj kamión je furt rozdrbaný? Myslím, že to bude řidičem, ale... Nechci soudiť takhle na dálku, ale... Tak ja čakám vo Felixstone. No tak čakaj do zajtra. Mike, čau! A teba som tu už dlho nevidel. Jeden sledovateľ na Instagram. Posledný jeden, no tak ľudia, dajte to v popisku, máte link. Okrem Twitchu na Livy Channel, máte tam aj link na Instagram, myslím, dúfam, že tam je, keď tak JCSK, proste instagram.com/JCSK. Dajme dneska aj tú 30-ku, ja vám plne dôverujem, fakt chcem prekonať... Prečo Livy stojíš? To? Ja... Haló. A plne vám dôverujem, že to dáte, no tak ľudia, plne vám verím, posledný jeden. Tak čau, idem pozerať srál, dobrú noc a príjemný víkend. Prečo F5? Na Instagram. Moment. Ty vole, ja som ho... 30, vy ste dali, wow, super, motor zlyhal, môžete ma počkať, prosím, pekne? Motor zlyhal. Wow, super, ešte tie lajky by ste tam mohli naházať, nech tam máme tú 30-ku, proste ja vám plne dôverujem, ja viem, že plno ľudí už dalo ten like, a ja som si drbol ruku, brutálne. A proste ja vám fakt verím a určite aj follow na Twitch, ja viem, že brutálne reklama na reklame, ale zapnite si ty kokos Markízu, teda niekoho, nejakú telku a pozrite si koľko reklamy, ale skutočne, ak chcete vidieť viac streamov so mnou a z Livy, tak určite dajte follow na Twitch, nezájem, len by teraz mám solo. Určite dajte follow u Livy. A myslím, že ešte dneska sa tam uvidíme. My toto dojazdíme, máme posledných 322 km, čo je asi pre mňa hodina.
Počkaj, hej, vy ste zase mi nejak... Livy? Livinko? No. Prečo sa zase... si zlembím dosť kilometrov ďaleko odo mňa? Ja jedu pomalu, ale... Ja som si pokašľal mapu! Už je v pohode. Máš 29 ľudí, kto tam nedá, nemá sledovanie 30, jo, dali sme to, ja som to už teraz hovoril. A je to super, ďakujem vám všetkým. A, kutivo, motor zlyhal, do kopca. Jo, ďakujem, ďakujem. A, wow, dneska som brutálne nahypovaný. Máš tam follow, funny, ďakujem. Kokos, dneska som brutálne nahypovaný a dneska budem asi streamovať, keď aj Livy náhodou pôjde o polnoci spať a pôjdem ďalej, proste... Pojede to! Ne, nepojde, ale to je jedno. Co dostanú za ten like? Stejpe, ty dostaneš... Nevím. Takový predmet. Áno. Dám ti, pošlem ti nálepku. Pošli mi adresu do súkromnej správy na YouTube alebo na Steam a dostaneš moju nálepku. Môj merch. Samozrejme, že mám samolepky. Sice so starým logom, ale áno. Polepil si služebný auto. Ne, ale plánoval som to. Služební ovečku zhyzdit. Ty vole, oni nám tam chcú nalepiť firemné nálepky a ja som povedal, že ne, nerobte to, kašlite na to. Ty za náma? Dobre, už môžu vyťahnuť na to 80. Ale... Čo chceš, Lemby? Máš nejaký problém? Lidi, teďka řekněte, kdo je jaký řidič. Lemby, vieš, chceš niečo počuť? No. Mal si niekedy na kamióne 99% poškodenia? Jo, měl. No tak ja to mám akurát teraz. No, ja mám 46. Mám pocit, že ja už to nenaštartujem, takže ja musím dať jedine F7 Enter. A Watch Dogs. Radku, Watch Dogs jednotku som ja solo prešiel. Môžete si zapnúť mapu, že kde ste? Ja som úplne v prdeli. Ja si ždíme ke Cambridge na A1. No tak ja som už úplne 100 km od vás, takže to nemá zmysel asi. Čo sa týka Watch Dogs jednotky, hral som, prešiel som, veľmi ma to bavilo. Čo sa týka Watch Dogs dvojky, problém je v tom, že ma to vôbec nebaví. Mám ju kúpenú, ale Watch Dogs dvojka ide mimo mňa, vôbec ma to nebaví. Takže skúsime z Livy to jen raz, bez Lambyho. Ty vole, prečo sa furt do ňa morty asi portujem do servisu, ty kokos? Ja mám zabugovaný servis. Ja musím naštartovať a cúvnuť kúsok, ale v pohode. Čo? Proč to piju, když mi to nechutná? Pôjdete niekedy GTA 5, hrozne rád by som si s vami zahral. Keď bude súhlasiť napríklad s Elanius, s Elaniusom by som si to veľmi rád zahral napríklad GTA 5. A možno by sme dokopali, alebo Livy by možno dokopala aj Vevu. Uvidíme. Niečo by sme mohli. Ja myslím, že by si tam dokopal takto. Štyria. Počítaj so mnou. Livy, Elanius, Veva a? Štvrté miesto je pre koho? Pro Lambyho. Jo, na JC-ho streame budete čumeť na druhých ľudí. Ja viem. Počkaj, ale vy ste 2,5 metra. Livy, ty si sa prečo portla? Ja som zahodil náklad. Ja neviem tak ako, prečo zahodil náklad. Lebo som myslel, že vy mi chcete zdrhnúť a ty chceš ísť s Lambym a nie so mnou. A ja Lambie, som bol... portni sa prosím ťa taky. A ja som bol... A ja som bol z toho úplne nešťastný, že... No jo, to víš, to bude dobré. Nevím, ja sa bojím. Ono je to všetko také, ja neviem. To nebumbej, to bude dobrý. Jo no, kdybys nechlastal. Skalíku za like nedostaneš ty nič. Lebo ty si najväčší provokatér asi tohto chatu. No, s Honzákom sa držíte na prvom mieste, to zase musím uznať. A máš nieco inýho kolem, krom nálepek, asi tam nemáte prehlasované E, že? Ne. Môžem ti poslať kondómy, napríklad. Neviem, prečo ma to napadlo, ale proste áno. JC, ty snad neujdeš ani jeden kilometr a nič bys nerozmátil svoj tahač. Pepelusi, tak to si tu správne. Presne tak. Ty vole, ja dneska jazdím fakt jak debil. Čakal som od Lambyho debilnú poznámku. Som rád, že neprišla.
Daj 7 fix, daj lomeno fix. Oh, kur! Ale už jsem to rozdekal. My jsme stále v Anglii? A proč Livy jde v pravom pruhu? Proti směru? Jo, lebo já jsem išel za ňou. Já jsem se zašprajcoval, můžete ma počkat, prosím. Kudy máme jet? Jsi v protisměru, Livy. Ale otoč se. Lomeno fix. Čo je lomeno fix, Fanny? Leby mi připomíná hru Limbo. Okay. Ale Limbo bola zaujímavá hra, ako fakt klobúk dole. Ja to nechápu, už to chápu. Do protismeru. Ona mě to tak nějak bugovala, ta mapa. Ja som si mutol mikrofon, ale v pohode. Dobre, poďme čítať chat. Udeláme CZSK Rust Clan. Uvidíme. Radku uvidíme, fakt uvidíme. Najprv si sa nejak dohodneme mimo stream z Livy. Bez Lembyho. Prečo zase idem do pravej strany? Ja neviem. Slyšel som nejaké pomluvy. A sakra, Honza, je to si robíš kusy? Ja som vyliezol zo servisu a som úplne rozbitý. Livinka, oj, thanks. Čože? Hej. Čo sa to tam deje? Čo máš taký rom? Livy? Oni napsal, že je v protisměru. Aha. Hej, ty jsi tak žárlivý, až to není pěkný. Nejsem žárlivý, já nežárlím. Ne. Ne. Jenom, jestli nechceš ban, tak bys se měl hodně rychle dostat do správného pruhu. Já jsem správný. Počkej, pravá. Ale já nevím. Preskočit. Když je ten drunk stream? Nevím, já tu někdo pije? Čože? Ty vole, dneska je to drsný stream, jako... Dneska je fakt, ľudia, fakt vám ďakujem. Sice tam jeden like odišiel odtiaľ, aspoň čo ja vidím. Máš 28 lajkov? 28? Tak potom možno neodišiel. Škoda, zatiaľ sme nedali tých 30, čo ale som fakt čakal. Že by sme to zaokrúhlili. A Livy to tak nenápadne ešte pred streamom, ty vole, motor zlyhal, však teraz som vyšiel zo servisu, si robíš kozy. Že 30 by sme dneska aj mohli dať. Ja som tomu aj troška tak veril a bol by som veľmi rád, keby že tých 30 tam naskočí. Ale keď nie, tak nič sa nedeje. Proste sme tu z párta ľudí, či už čete. A hlavne jedna výhoda. Ja napríklad... Čus! Hlavne jedna výhoda tu je v tom, že... Padla mi cigareta? To není výhoda. Ja nemám náklad inak. Proč? Lebo som ho stratil. Ne, proč do mňa bouda? Aký k tomu máš dôvod? Dôvod je Livinka. No jo, no. Napríklad, fakt bol som na streame, či u Kela, či u Gamera, či neviem u koho. No to je jedno proste. A proste ten chat tam brutálne rýchlo išiel a úprimne asi by som sa stvokol. A ja rád reagujem na každú jednu správu, ktorá je v čete a kebyže to tu má rotovať jak besné, tak ako sa si by mi hráblo. Takže ja som fakt rád, že sme tu taká malá rodinka. Aktuálne už aj Livy evidentne patrí do rodinky. A troška budeme si blokovať Lembyho, aby ma nás nepredbehol. A myslím si, že Fanny to už asi s nami vzdal. Tady doleva, Livy. A také, že povedať Lemby, že tady doleva JC, vypadni. Nebudeš sa tam lepiť proste. Ja som ťa varoval. Ale ja jedu 90. To mi je úplne uprdele, do zákruty sa odkedy chodí 90. Neznáš brzdy pred zatáčkou? Na poslednú chvíľu sa nemá brzdiť. Opýtaj sa pánov policajtov a záchranárov. Jej, aspoň niekde som prvý. What? Není výhoda byť prvý, hlavne v určitý, no dobre. Jakože bych měl kondom s raptorem. Ale lidi, ale oni jsou to prej ultramaný velikostně. Já ho zabijem, ty vole. Ahoj, na, to... Na pixi si, promiň, ale... Adventure.cz.
Doji, nazdar, nazdar Doji. Ale Jesse, ja vás čekám da kde na benzínke, no Fanny, tak to sa načakáš, hlavne keď tu musím furt blokovať Lambyho. Nevím proč, když pořád jedu 90. Ja to, mne to je úplne uprdele, koľko ideš. Čože, počkaj, aha, to nič, to je iný mail. JC, že jo, som super fanoušek Honzáku. Ups, ups. Prečo mám, ty vole, ja som teraz vyšiel zo servisu, mám 33%, to si robíš kozy. Áno, Honzáku, nebyť toho, že si, kebyže nie si super fanúšik, tak nemáš toho moderátora, nemám ťa pridaného na Steame. A dneska sa mi fakt ľúbi ten Fanny, ako Honzáku aj s trávou. Meriku, aktuálne si to pokašľala troška u mňa, ale v pohode. Počkaj, Meriku, nie si náhodou prezlečená tráva? Alebo prezlečená, prezlečený? To je jedno. Livinko? Hm. Nejak si sklesnutá. Jo, jo. Toto nepochopíte. Mario, lekár! No, za chvíľku tu budem potrebovať lekára asi. No, ja už som ho potreboval x krát. Inak, bacha, zistil som, že na tej stoličke, na ktorej sedím, veľmi ľahko sa dá z nej zdrbať. Jo. To len tak mimo rečo, teraz ma napadlo, jak sa mi troška zdvihli zadné kolieska, ale v pohode. Levy? Ne, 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 keď chceš niečo jej povedať, tak chce zo mňa. Dobrý, dobrý, konec. Dneska je to neskutočný stream. A určite fakt... počkaj, ty vole, ja už neviem sústrediť sa. Livy, čo robíš, keď objímaš svodidla? Nic, Livy. Počkaj, čo... Hej, ja ten chat vidím. Motor zlyhal, kurňa. Počkaj, čo vy máte medzi sebou? Jaké nic? Lambi, povedz mi, čo si chcel povedať. Čo to má znamenať? Opravdu teďka ti nelžu, ale nic sem nechtěl říct. Ty mi furt lžeš. Nikdy. No. A to, čo si mi naposledy hovoril, že si najlepší youtuber na svete? Ja. A. Ja, ktorý na YouTube nedal ani jedno video. Ale akože ja som najlepší, akože ty si im povedal mne. Počkej, to jsem tobě nikdy řekl. Tak jsem ti dal, že jsem nejde. No tak vidíš, a jsme tu, že si... To jsem ohromně hlal. Ne, ľudia, fakt vážne. A pak, že nežarli. Ne, ja nežarlím. Vyzerám snad na to? Na čo? Počkaj. Ja potrebujem kafe. Ty kokso, ja mám... Ja potrebujem antidepresíva. Si půjdu koupit rovnou litrovou vodku, to je nervy. Ani ten neuron nezapíná. Jdi do prdele, vole, nevím, proč ty brzdíš do toho. Já nebrzdím, ty vole. Já jsem rád, že se držím na čáre, letoš, já by som brzdil. Ne, ale teraz vážně, myslíte si někdo, že žiarlím? Jo. Len by sa nepočíta. Normálne do čitu napíšte áno, nie. Alebo ne. Ja tu psa do čitu nebudu, ale teďka neviem. Ty ma nezaujímaš. Ja už som zabudol, čo som sa pýtal. Pamätám si len odpoveď áno, nie. Ty vole, toto je jaký zdeptaný stream. Ne, dobre, ukludníme sa troška. Lambi, ty si sa nejak nám strácaš. Ale ja sa nestrácem to jenom tým, že ty si jel do kopečka 20, tak som musel zastaviť, vole. Kolik kilometrů ešte? Ja s týma 20 tunama asi nepojedu tak rýchlo ako ty. 177 Fanny. Kto ťa s fanúšikou najmenej štve? Defíku, jednoznačne Defík, len ty si ten najtopovejší fanúšik, akého som kedy mal. Honzák je najväčší provoka. Pomoc! Áno, žarliš. Ne, Baru sa tiež nepočíta. Radek, áno, tiež sa nepočíta. Sorry, Kapslok, to sa tiež nepočíta. Oh, nie, to sa počíta. Aj keď to podľa mňa nebola odpoveď na moju otázku, ale je to v pohode. Ale
Jako, proč si vybíráš jenom ty odpovědi, které sednou tobě? Lebo já jsem tu hlavná hvězda. Ale já nevím, jako mě to přijde tak trošku divný. To není demokracie, ty vole! To je iba výmysel. Počkej, tebe není demokracie. Ne! Co tady dělám? Čau, vole. Počkej, proč jsi zapol Eurotruck Simulator právě teraz? Já? Ale my právě hrajeme Eurotruck Simulator. Ty jsi tu s námi není? Možná tím, že jsem ještě k tomu na telefonu. Počkej, hej, prrrr. Ano? Proč jsi na telefoně? Píšeš někomu soukromé zprávy? Ano. A proč Livie zastavila evidentně, jako keby odpisovala někomu? Protože asi odepisuje. Komu? To nevím. A to je mi, upřímně mi to jedno, jako. No nevím, to sa mi, počkaj, to sa mi tu nelúbi. A zrazu ste sa mutli? Mhm, super. Ja mutnutý nejsem. Ja jenom nevím, co ti na to mám jako říct. Merrick, JC žiarli? Poprvé áno, po druhé nie, po tretie možno. Zase pomluví. On zakudne srma. Ja nežiarlim, ja nikdy... Nikdy nie som žiarlivý. Inak určite kto, ty vole, vy ste fakt 14 ľudí tu vidím aktuálne, vy ste blázni a wow. Livy, jak pak sa máme, jestli sem ti dobře rozumela, že potrebuješ kafe, poviem ti jedno, máš dobrý nápad. Barb, sorry, ale to, čo si ty robíš, to není kafe. Ja už ti to hovorím nonstop. Ojojoj, ty pekne našla na to na Instagramu. Prosím, len bych? Máš šoférovať, nemáš hledat. Já to zvládám. Ne. Tu sa jedná o môj stream, môj Instagram, môj hype, mojich 30 lajkov, ktorých tam stále čakám, ktorých som teraz nabúral kvôli tomu do svoditel. Ale jak ja sa teďka... Jak ti narušu stream tím, že zajízdi sa na telefonu? Ne, ty narušuješ mňa, moje psychické vnímaní a všetko okolo toho. Inak, prečo mám pocit, že tých 144 km trvá príliš nejak dlho? Zase žárli, že si Lemby píše z Livy. Lemby, ty si píšeš z Livy? Počkej, ne, ja nechcem mluviť do prdele, co to udialo. Ja chci diktovať, ja chci psa. Počkaj, toto sa mi, je to tu vzťahy, iba 14 ľudí, ha. Tak sa zasmej, a ja som sa zasmial. Jesse, ty si v reále šofér kamionu, vidieť na tebe. Jo, pozeráš správy príliš často. Jesse, kam jedete? Nevím, proste ja musím deliť Livy a Lembyho. Nezaujíma to, nikto sa ťa nepýtal. Ale takhle vidíte, jak se vás váží. Vy se zeptáte na otázku, on vám neodpoví, chce vám dopovědět někdo jiný a on to nechce. Na tohle si zapamatujte. Jako. Já tu musím řešit jiné problémy, co to... Já myslím, že řešíš moc nepodstatné problémy. Ne, to nejsou nepodstatné problémy, to, co tu robíte. Vy dva, já, to ne. Já tu držím rozostup mezi vámi dvomi, 40-80 metrový a pod ten nesmiete prejsť ďaleko. No, Jesse, okay. Kam jedete? Ďaleko. Jo, to je dobrá správa. Hej, počkaj, ten rozostup sa nejak znižuje, to sa mi neľúbi. Ja potrebujem tankovať, motor zlyha... Ne, prosím, štartuj. Len by ma predbehnúť, nesmí ma predbehnúť. Mne sa tento stream prestáva ľúbiť. A mne sa začína práve. Ahoj. He, čo robíš? Počkaj, ja chcem byť vedľa teba. Ty sa ma chceš zbaviť? Co? Čakám odpoveď. Ne.
OK, Lambi, sme tu solo, takže Libby sa nás tam vylúči. Ty vole, on ma odzadu dal. Jo, a máme tu nakoniec úplnú trojku. A ja myslím, že na dnes to stačilo. Sice ste tam nedali tých 30 lajkov, čo ma mrzí troš... Hej, ne, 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 prr, počkaj, mi sa portli obufaj. Hej, ne. Ste ako dostať... JC, co máš s Libby? Chtěl bych jet s váma. Maty, končíme, ale za nějakých 15 minut budeme pokračovat s Libby u něj. Takže dole v popisku videa máš Twitch kanál k Libby. Takže určitě tam ti odporučám jít a můžeš podle mě s námi. Určitě budeme na Europe 3. A pojedeme teda na streamu tuhle věc? No, asi hej. Ja potrebujem hlavne servis. Dáme si nejakých 15 minútiek pauzičku a potom by sme mohli ísť. Ja by si spískam zatím. Papa Lucy, promiň, ale toto už je trošičku moc. Čo? Čo je moc? Čo je moc, Livinko? Čo sa deje? Lambi? Áno? Čo je moc? Nie. Libby, čo je moc? To by znamená. Máš to na streamu. Jo. Tady sme v JC-ho systému, žiadne demokracia práva, presne tak. JC zistuje, ako dostať Libby, nemám čas, okej, čau, okej, tu tam. Nejakých 15 minútiek si dáme pauzu, ja to dnes ukončím, u mňa. Zajtra asi si dáme, neviem, Libby, či príjme pozvanie na zajtrajšiu stream. Dúfam, to ticho ma ubíja občas. Dúfam, že hej, ale za nejakých 15 minút určite budeme pokračovať. Livinko, pachá, piatýkrát dneska. Ďakujem ti, že si tu dnes bola. Deláš čárky, nebo co? Čárku budem robiť tebe na čelo. Je. Yeah. No samozrejme, tomu ver. Ja ho zabijem, ja ho fakt zabijem. Lambi, tebe taktiež... Ja, díky za pozvanie. Lambi, tebe... A dúfam, že sa vidíme pri nejakom ďalšom streame, kľudne aj zajtra, asi bude tam Dead by Daylight, ale fakt, nezabudnite, v popisku je link na Libby Twitch, Livinkin Twitch. Určite tam dajte odber a ešte dnes sa tam vidíme, ak samozrejme ma nevystrnať ja z party. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Čau, čau. Čau. Ahoj.